Funkčné a záväzné referendum. Iniciatíva aktivistov na sfunkčenie referenda v Slovenskej republike. Dnes referendum nie je prakticky funkčné z viacerých dôvodov. Existuje najmenej 5 najdôležitejších zákonných prekážok k tomu, aby referendum bolo skutočne realizovateľné. Všetky tieto prekážky musia byť legislatívne odstránené. Stačí, aby zostal nevyriešený čo ide len jeden zo súčasných dôvodov nefunkčnosti referenda a občania nebudú naďalej mať k dispozícii tento najdemokratickejší nástroj rozhodovania. Nevyhnutné podmienky na praktické sfunkčnenie referenda. Za prvé, počet podpisov na petíciu. Dnes je na vyhlásenie referenda potrebné zozbierať 350 000 platných podpisov oprávnených voličov. Žiadna bežná občianska iniciatíva bez organizačných štruktúr a obrovských finančných zdrojov nedokáže zozbierať také množstvo podpisov. Referendum má byť nástrojom moci občana a pri dnešnom stave legislatívy, vedúcej úlohe politických strán a pri tendenčných informáciách v médiách občan nemá prakticky žiadnu šancu zozbierať toľko podpisov. Preto navrhujeme znížiť počet podpisov z 350 000 na 30 000 a v prípade zmeny ústavy na 60 000. Za druhé, kvórum. V žiadnych voľbách, ani vo voľbách do parlamentu národného či európskeho, ani v komunálnych voľbách neexistuje žiadne obmedzenie na minimálnu účasť pri hlasovaní. Teda majú nulové kvórum. Referendum je v ústave zakotvené ako nástroj občanov na priame presadzovanie ich moci a preto má mať rovnocenné postavenie ako každé iné voľby. Z týchto dôvodov navrhujeme kvórum pri referende o zmenách bežných zákonov nulové a pri zmene ústavy navrhujeme kvórum pre referendum 20%. Po tretie, záväznosť vyhlásenia referenda. Prezident Slovenskej republiky a ústavný súd dnes môže robiť obštrukcie a zdôvodní nemožnosť vyhlásenia referenda. Ani prezident, ani ústavný súd nemajú žiadne sankcie, ak sa týmto spôsobom referendum zmarí. Je potrebné zákonnou úpravou obmedziť možnosť obštrukcií prezidenta a ústavného súdu pri vyhlasovaní referenda a do ústavy Slovenskej republiky je potrebné zakomponovať, že samotnú ústavu možno meniť len referendum. Po štvrté, záväznosť platného referenda. Dnes neexistuje povinnosť poslancov Národnej rady Slovenskej republiky pretaviť platné referendum do zákonov a následne tieto zákony schváliť. V pripravovanom legislatívnom návrhu bude zapracované, že riešenia potvrdené platným hlasovaním občanov v referende budú platné automaticky ako zákon, bez hlasovania v Národnej rade Slovenskej republiky. Za piate, propagácia referenda. Politické strany ovládané finančnými skupinami ovplyvňujú mienkotvorné médiá, ktoré sú vlastnené finančnými skupinami a tým znemožňujú, aby sa presadila objektívna propagácia referenda. Tieto médiá zverejnia len také informácie a podajú ich len tak, aby neboli v rozpore so záujmami ich majiteľov. Občania tak často nemajú záujem prísť vyjadriť svoj názor v referende. Pre politikov aj pre finančné skupiny by bolo nebezpečné, aby občania mohli slobodne rozhodnúť v referende bez manipulácie. V tejto oblasti je teda zámerne diera v zákonoch, neexistuje účinne vymáhateľná povinnosť informovať každého občana iba objektívne. V legislatívnom návrhu bude základom vytvorenie dvoch nezávislých výborov. Výbor za a výbor proti. Výbor za zostavia zástupcovia petičného výboru, ktorý inicializoval referendum. Výbor proti zostavia oponenti predmetu referenda. O možnosti účasti pri voľbe členov výboru budú povinne informovať verejnoprávne médiá a obecné úrady. Občan dostane volebnú brožúrku, ktorá bude obsahovať časť, prečo by mal voliť za, vypracovanú výborom za, a časť, prečo by mal voliť proti, vypracovanú výborom proti. Ani vláda, ani žiadne úrady nebudú môcť zasahovať do obsahu uvedených častí volebnej brožúrky, ktorá bude distribuovaná každému voličovi. Vo verejnoprávnych médiách budú prebiehať diskusie, kde bude povinnosť mať 50% zastúpenie účastníkov schválených výborom proti a 50% účastníkov schválených výborom za. A médiá im musia dať rovnaký časový priestor. Iné médiá to nemusia robiť. Ak áno, tak za tých istých podmienok. Pri nedodržaní týchto podmienok
budú zákonom stanovené veľmi prísne sankcie, ako pri marení volieb. V Bratislave 30. januára 2015 vypracovali v zastúpení Slobodný občan, Jozef Šolc, Pavel Krcho, Tibor Kovác a Alexandra Vrtochová. Prajem poslucháčov Slobodného vysielača krásne popoludnie. Začína relácia Priama demokracia a referendum. Dnes do štúdia v Bratislave prijali pozvanie poslanec pán bakalár Milan Krajniak. Zdravím vás, Milan. Dobrý deň, prajem. Druhým našim hostom je Jožko Šolc. Zdravím ťa, Jozef. Pozdravím poslucháčov. Ako tradične, tak z bratislavského štúdia túto reláciu zabezpečuje po technickej stránke náš kolega Martin Bavolár. Zdravím ťa, Martinko. Ahoj a prajem pekné pondelkové popoludnie všetkým poslucháčom Rádia Slobodný vysielač a aj našim hosťom. Všetko dobré. Pripomeniem ešte niektoré technické informácie, hoci s veľkým potešením môžem konštatovať, že už mám e-mailovú schránku zaplnenú e-mailami, tak budeme musieť asi 1,5 hodiny robiť reláciu nad e-mailami našich poslucháčov, čo nás veľmi teší. Po prvej polhodinke tak dáme možnosť aj volať na telefónne číslo do štúdia, ktoré vám po polhodinke pripomeniem. Samozrejme môžete odteraz písať na našu e-mailovú adresu miro@slobodnyvysielac.org. Tak to by asi pre úvod bolo asi všetko. Ešte pripomeniem, že okrem toho, že môžete Slobodný vysielač počúvať na našej web stránke, čiže cez počítač, tak máte možnosť využiť aj mobilné aplikácie, buď cez tablet alebo mobil. Tie najznámejšie sú TuneIn, Rádia SK a Slovenské rádia, kde je aj elektronická predvoľba, alebo lepšie povedané, elektronický programový sprievodca, takže viete, že aká relácia beží a aké pesničky sa hrajú a tak ďalej. Prejdem rovno k tomu, čo je dôležité. Teraz minulý týždeň tak prebehlo referendum v Británii, ktoré bolo úspešné. Bolo to referendum o tzv. Brexite, čiže vystúpení Veľkej Británie z Európskej únie. Momentálne je situácia v Británii taká, že tí, ktorí prehrali, tak sa snažia o to, že aby sa konalo nové referendum. Údajne už majú vyzbieraných 5 miliónov podpisov. Sú tam rôzne špekulácie ohľadom toho, že či sa nefalšujú, ale to nie je až tak podstatné. Z toho dôvodu, že na to, aby sa konalo referendum, tak stačí podstatne nižší počet podpísaných petentov, ako je 5 miliónov. Otázne je, či je to vôbec v zmysle nejakej legislatívy možné, pretože ako je nám známe, tak zrejme Veľká Británia patrí medzi krajiny, ktoré nemajú ústavu. Ak mám správne informácie, aspoň tak nejak som to čítal na internete a v úvode do politológie v skriptách. Teraz prejdem rovno k veci a dám slovo nášmu váženému hostovi, pánovi Milanovi Krajniakovi. Milan, čo si vy myslíte o tom, ako to referendum dopadlo v Británii, aký to bude mať dosah na Slovensko? Nech sa páči. No, musím sa priznať, že mám zmiešané pocity. Zmiešané pocity preto, lebo som rád, že Briti rozhodli takýmto spôsobom. To znamená, že dokázali napriek tomu neuveriteľnému mediálnemu tlaku sa rozhodnúť pre nezávislosť. Ja im to želám a myslím si, že pre Britániu je to dobré rozhodnutie. Tá zmiešanosť pocitov okrem tej radosti, že jednoducho dokázali takýmto spôsobom prejaviť názor v čase, keď ľudia majú pocit, že výhodnosť alebo nevýhodnosť štátov alebo štátnych zväzkov závisí od toho, že či nám dá Brusel lacnejší roaming, tak tie zmiešané pocity prichádzajú vtedy, keď si uvedomíme, že predsa len v tej únii pre nás bola tá Británia hlasom istého zdravého rozumu. Však to je vidieť aj na základe toho, že dokázali takýmto spôsobom v referende rozhodnúť. A obávam sa, že teraz budeme
asi viacej vydaní na pospas tým, ja by som to povedal, tým eurobláznom z Bruselu, ktorí budú mať teraz tendenciu, ako keby sa nič nedialo, tak začať vykrikovať, že treba to okamžite scentralizovať a zjednotiť ešte viacej, ako to bolo doteraz. A na tieto tlaky sa treba pripraviť. Ja dúfam, že počul som tam aj rozumné hlasy, teraz myslím od predstaviteľov tých väčších štátov, len bohužiaľ zatiaľ iba jeden. To bol konkrétne minister financií Schäuble z Nemecka, ktorý povedal, že v takejto situácii nemá zmysel tlačiť na pilu, lebo to nikam nevedie. No, to znamená, takéto sú moje pocity z výsledkov toho referenda. Britom to prajem. Myslím si, že urobili dobré rozhodnutie zo strategického hľadiska, aj keď možno teraz to chvíľu bude nepríjemné, pretože ten tlak na nich sa bude stupňovať. Ale čo sa týka, teraz povedal by som Slovenska, tak takýto hlas zdravého rozumu nám bude chýbať. Najmä preto, že Británia dokázala spolu, nazvime to s V4, s pobaltskými krajinami a s balkánskymi krajinami, ktoré sú členmi EÚ, vytvárať takú protiváhu k Francúzsku a k Nemecku. To už sa teraz veľmi nebude dať robiť. A teraz, čo by som si najviac želal, aby bolo výsledkom tohto referenda? Najviac by som si želal, aby tí európski lídri, nemám teraz na mysli tí bruselskí, ale v tých jednotlivých štátoch, to pochopili ako varovanie a na to, aby sme si sadli a dohodli sa, čo má zmysel a čo nemá zmysel, čo je len nejaká chiméra. Pretože myslím si, že aj pre obyvateľov Slovenska je výhodné a príjemné, že môžeme cestovať, že keď niekto má záujem, čo ja viem, začať pracovať alebo podnikať v Nemecku, tak to môže urobiť. To znamená, ten voľný pohyb osôb, tovaru, služieb je pre nás výhodný. Ide o to, že oni nás nútia s tým kupovať aj 150 ďalších vecí, ktoré my s tým kúpiť nechceme. Je to ako v obchode, keď máte nejakú akciu a musíte si proste s tým, čo chcete kúpiť aj 15 ďalších vecí. Dúfam, že teraz by mohla začať taká normálna diskusia o tom, že akú vlastne tú európsku spoluprácu chceme mať. Pre Slovensko, ktoré má 80% vývozu priamo alebo nepriamo viazaných na Nemecko, jednoducho je výhodné, pokiaľ nejaká hospodárska, ekonomická spolupráca funguje v rámci Európy. A uvidíme, že ako sa teraz budú vyvíjať tie rokovania. To, čo by sme my mali urobiť ako Slováci, mali by sme si stanoviť, povedal by som takú, a mali by sme si ju stanoviť vopred, lebo potom nás to zožerie v priebehu tej tzv. Plíživej integrácie, vopred tú hranicu, za ktorú nechceme ísť. To znamená, že ak ešte toto by sa malo scentralizovať, ak ešte o tomto by sme nemali rozhodovať, tak proste ďalej už nejdeme. Totiž všetci si to, a teda všetci, tak mnohí tí euronačenci aj na Slovensku si to predstavujú, že proste odíde nám nejaký vlak, ktorý nás má viesť do nejakej krásnej, zasľúbenej krajiny. Ja som si není istý, že či niektorí nechcú proste dobehnúť na poslednú chvíľu ten Titanic. A o to viac by to bolo smiešnejšie, že by sme sa hrábali, aby sme si mohli ako kúpiť tie posledné lístky v čoraz centralizujúcejšom sa bruselskom Titaniku. Toľko na úvod. No, veľmi dobre povedané. Asi budem musieť začať čítať e-maily, lebo ten, ktorý prišiel ako prvý, tak je celkom k veci. Poslucháč Stano sa pýta, najskôr pozdravuje do rádia hosti, nakoľko v minulom týždni sa konalo referendum v Británii a dopadlo tak, ako dopadlo, že myslíte si, že budú mať politici záujem schváľovať nový zákon o referende na Slovensku? Čo si o tomto myslíš, Jožko, ty? Počul som, že v relácii rozprával Šebeja Klus a je tam tendencia, ako bol Klus, rozbehnutý, aj sme boli dohodnutí, že zapracuje naše pripomienky do svojho návrhu na sfunkčnenie referenda, tak vyzerá, že si možno dajú prestávku alebo čo. Nepočul som to.
ako presne, ale uvidíme. Je tam proste určitá možnosť, že sa tak utlmia tie slabé aktivity, ktoré boli, že sa ešte utlmia. Takže je to ako keby negatívne z tohto pohľadu. Ale ja som rád, že Angličania sa tak rozhodli napriek tej veľkej propagande. Priznám sa, že ja som myslel, že to bude 49-51, ale opačne. To už sme sa zhodli pred reláciou, že sme očakávali takýto výsledok. No, že sú takí ako keby konzervatívnejší a tá propaganda bola proste jednostranná. Určite nebola objektívna, no. Takže trošku to nám ťaží na tú našu cestu na sfunkčnenie referenda, si myslím. Ak môžem k tomu ešte jednu poznámku dodať, no mňa šokovala úplne tá vec, že aj v našej ústave máme napísané, že v prípade, ak Slovensko by chcelo vstúpiť do nejakého štátneho zväzku alebo všetko, čo sa týka suverenity štátu, tak to musí byť schválené iba ústavným zákonom a potvrdené v referende. To znamená, je tam takýto dvojitý postup. Pretože aj tvorcovia ústavy pred tými 25 rokmi si jednoducho nevedeli predstaviť, že o tak zásadnej otázke, kde sa hovorí o strate suverenity alebo získaní suverenity, by rozhodol niekto iný v konečnom dôsledku ako ľudia, ako občania štátu. A dnes silnejú dokonca aj hlasy po referende v Británii, že ani o tom, že nejaký štát príde o svoju suverenitu, by nemali rozhodovať ľudia. No tak ja už potom neviem, že o čom by teda tí ľudia mali rozhodnúť priamo. Keď niektorí majú pocit, že to je také vyjadrenie choreografa pána Ďurovčíka v Hospodárskych novinách, kde povedal, že predsa o zásadných európskych otázkach nemôžu rozhodovať kuchári a dedinčania z Británie. Tak to je také pohrdanie ľuďmi, že to si neviem predstaviť za posledných, 50 rokov, že sme dospeli už tak ďaleko, že aj o takýchto úplne najzásadnejších otázkach by údajne mali rozhodovať nejakí tí ako osvietení, elitní, odborníci. Ja na toto absolútne neverím. K demokracii patrí aj to, samozrejme, že k tomu patrí, že ľudia sa môžu rozhodnúť aj nesprávne a môžu sa rozhodnúť aj tak, že sa nám to nebude páčiť. Niektorým, teda tej menšine určite. Jediné, čo ale môžeme robiť v tom prípade je snažiť sa presvedčiť čo najviac ľudí, že ten náš názor je správny. A nie nadávať na tých ľudí, ktorí rozhodli inak, že sú nevzdelaní a dedinčania, neviem čo. To mi prípada strašne povýšenecké. Ja myslím si, že keď by tam mali objektívnu propagandu, v zmysle príklad zákona, ktorý my by sme radi presadili, aby tam bola skutočne objektívna propagácia, tak by oveľa ešte inakšie dopadol ten pomer. Nie, že zhruba narovnako, hej, ale možno, že 30-70. No, ešte toto by som chcel povedať, že ešte spochybňujú mnohí, že to predsa nie je možné, aby pár hlasov rozhodlo o takej zásadnej otázke. No, ja si spomínam, že americké prezidentské voľby pred 16 rokmi rozhodlo 100 hlasov na Floride. Obrazne povedané. A tuto ten rozdiel, napriek tomu, že on sa javí ako tesný, ale ten rozdiel bol vyše 1 milióna hlasov. To nebol žiadny tesný rozdiel, to bol ako úplne markantný rozdiel. Tam nikto nespochybňuje, že to referendum dopadlo tak, ako dopadlo. A bojím sa jednej veci, ak by pod nejakým tlakom, neviem teraz akým, proste sa zopakovalo to referendum v Británii. A tí voliči by teraz akože otočili pod nátlakom rovnako ako v Írsku pred 15 rokmi. Že by teda akože poslušne teraz poopravili svoj názor, no tak to bol koniec Európy, podľa mňa, pretože potom by si už tí bruselskí politici, a nielen v Bruseli, povedali, že a však my nakoniec tých voličov bicyklujeme. Viete, to vlastne jedno. Tak vyskúšame niečo a keď to neprejde, tak to jemne ofúkneme, jak bola ústavná zmluva, potom ju ofúkli, prijali to do Lisabonskej zmluvy a išlo sa ďalej. Šliapalo sa na tom eurobicykli bez ohľadu na to, čo si ľudia myslia. Tohto sa obávam. Dúfam, že toto sa nestane, pretože to bol koniec s demokraciou v Európe. No Milan, ja si myslím, že keď si zoberieme napríklad potvrdzovanie v referendách Lisabonskej zmluvy,
A z hodou okolností ste spomenuli Írsko, lenže pred 15 rokmi, to zrejme tam išlo o vstup do Európskej únie, Lisabonská zmluva bola prijatá podstatne neskôr. To bolo roku 2001-2002, pokiaľ sa nemýlim, tam už tiež opakovali referendum v jednej ďalšej veci, ale to teraz nie je podstatné. Počúvam vás. Dobre, ja som skôr mal na mysli dva referenda, ktoré sa museli opakovať, a to v Írsku a Holandsku, čo ma dosť zarazilo, ktoré padli v neprospech Bruselu. A ešte si spomínam na jednu analogiu, alebo skôr takú narážku na ten názor pána Durkoviča. V podstate jedná sa mi o to, že iný zabávač, Oliver Andráši, vyhlásil, že ľuďom treba odobrať voličské právo, pretože tí, ktorí majú nižšie IQ, tak by vôbec nemali voliť, alebo tí, ktorí nemajú, neviem, či vysokoškolské vzdelanie, alebo nejaký šlachtický titul, asi sa správa ako grob a zabudol, že už je 21. storočie, ale nechcel som o tom hovoriť. V podstate ide tu o to, že napríklad poslucháčka Hanka sa pýta. Chcem sa spýtať, aké je kvórum v Anglicku, keďže tam sa zúčastnilo na 70% obyvateľstva o Brexite. Viete niekto? Pokiaľ viem, v Anglicku nie je žiadne kvórum. No, to si myslím aj ja a pripomeniem, že bolo asi 72% ľudí, ktorí sa zúčastnili a 52% sa vyjadrilo za vystúpenie z Európskej únie. Čiže niečo podobné, ale v inom garde. Na Slovensku v prípade vstupu do Európskej únie, keď bolo referendum, tak bola 52% účasť a vyše 90% bolo za. Mimochodom, keď spomíname na takéto referendá o nezávislosti, tak pred istým časom bolo referendum o nezávislosti v Quebecu, kde sa frankofónna časť Kanady chcela odtrhnúť od Kanady. To referendum dopadlo 49 ku 51. To znamená, prívrženci zotrvania v Kanade vyhrali o necelé 2%. Nikomu vtedy nenapadlo spochybňovať to, že toto referendum proste treba okamžite zopakovať a to sa ľudia pomýlili a boli pod tlakom médií a zlých informácií a tak ďalej. Ako náhle teraz to referendum dopadlo opačne, to znamená, že sa časť Európy rozhodla z EÚ odísť, tak proste zrazu to všetci spochybňujú. To ja neviem, kam sa takto dostaneme, že to sa budeme rozhodovať vlastne na skúšku, alebo keď zle sa rozhodneme v referende, alebo v nejakých voľbách, alebo si zle zvolíme starostu, tak si voľby zopakujeme, budeme voliť až dovtedy, kým zvolíme niekoho, kto bude určený. To sa mi zdá, že to je neuveriteľné, čo si niektorí ľudia dnes dovolujú. A práve preto držím palce tým Britom, aby to svoje rozhodnutie ustali. Mimochodom, britský premiér Cameron, ktorý bol za zotrvanie Británie v EÚ, okamžite po skončení vyhlásil, že vylučuje, že by sa mohlo referendum zopakovať. A že jednoducho jeho výsledky treba rešpektovať a on ich rešpektuje. Uvidíme, že ako sa to bude vyvíjať ďalej. Je tam, chvála Bohu, politická kultúra, na rozdiel žiaľ od nás. No uvidíme, že ako to tam dopadne, lebo napríklad poslucháč Juraj pozdravuje do štúdia, želá vám tam pekný deň v štúdiu a pýta sa, myslíte si, že by bolo správne, aby v Anglicku bolo vyvolané zrejme nové referendum o vystúpení z EÚ? Majú právo občania meniť medzinárodné dohody a zmluvy? Ďakujem za odpoveď, Juraj. Čiže položil dve otázky, takže najskôr k tomu opakovanému referendu a potom k tomu, či majú právo meniť medzinárodné dohody a zmluvy občania cez referendum. Mne to tak pripomína, že si niektorí ľudia predstavujú, že reálny život je nejaká počítačová hra, to znamená, že keď neúspejem v nejakom leveli alebo proste, tak si zahrám ešte raz, nie? No ale tak život predsa nefunguje. To je ako, že čo? Teraz poviem taký iný príklad, no tak čo ja viem, vezmem si manželku v sobotu v kostole, v nedeľu sa mi to nejako prestane páčiť a v pondelok sa rozvediem. No, veď sú isté rozhodnutia, ktoré predsa robíme, povedal by som, s vedomím toho, že sú závažné, že ovplyvňujú celý náš život.
A v takýchto neustále meniť svoje rozhodnutia, to je cesta úplne niekam, kde už nebude fungovať nič. Ak Briti zmenia svoje rozhodnutie ak by bolo opakované referendum a Briti by zmenili svoje rozhodnutie, no tak to je potom voda na mlyn presne Bruselu a tým politicko-mediálno-intelektuálnym elitám odtrhnutých od normálnych ľudí, že si môžu dovoliť naozaj, čo chcú. Že proste pokiaľ nebude po ich, no tak sa bude voliť a referendovať až dovtedy, kým bude po ich. Toto by som považoval za absolútne nebezpečné. Ja veľmi dúfam, že to Briti ustoja, toto svoje rozhodnutie. A čo sa týka tých medzinárodných zmluv, tam nejde teraz o tú konkrétnu podobu zmluvy o vystúpení. Ale podstata je tá, a doteraz vždy to tak bolo vnímané, keď štáty zanikali, alebo keď vznikali, tak sa veľmi počítalo s tým, že na to je ten nástroj referenda. Mimochodom len pripomínam, že Československo sa rozpadlo bez referenda. To je taký paradox dejín, ktorý chcem uviesť. Ale o čom inom by tí ľudia mali rozhodnúť, ak nie o takýchto zásadných otázkach svojej budúcnosti? No, máme tu ďalšiu otázku poslucháča Františka, ktorý praje pekné popoludne do Slobodného vysielača. Pýta sa, je normálne, aby sa vedúci predstavitelia Európskej únie vyhrážali Británii za prejavenú vôľu občanov v referende? Je Európska únia ešte demokratická? Je to absolútne neprípustné, aby sa niekto vyhrážal svojmu partnerovi, že čo bude, keď sa rozhodne takým alebo onakým spôsobom. Je to neslušné, neseriózne a je to aj hlúpe, pretože si myslím, že práve takéto prístupy, takéto povýšenecké prístupy pánov Šulcov, Junckerov a ďalších spôsobili to, že sa veľká časť Britov rozhodla, že jednoducho s týmto cirkusom alebo s týmto typom správania sa nechce nič mať. No a tá druhá časť otázky bola, že môžete mi ešte... Je Európska únia ešte demokratická? Pýta sa Fero. No formálne Európska únia ako taká demokratická nie je, pretože napriek všetkému ešte stále platí, že EÚ ešte nie je úplne ten nadnárodný superštát. Je to taký hybrid. Je to taký hybrid v tom, že Európsky parlament je síce volený a aj schvaľuje nejaké rozhodnutia, ale ešte stále je tam kombinácia Európskej komisie, Európskej rady a ďalších inštitúcií, ktoré jednoducho nie sú volené nikým. A toto spôsobuje ten demokratický deficit, ktorý v EÚ je. Ja si ale nemyslím, že ak by zrazu všetky orgány únie boli volené, predstavme si od prezidenta cez nejakú vládu alebo kohokoľvek ďalšieho, že by to bolo pre Slovensko dobré a výhodné. My máme 13 europoslancov asi zo 750 približne. No čo my sme schopní v takomto garde v rámci Európskej únie ovplyvniť? Druhá vec, ktorá je tá, že keď sa rozprávate s tými ľuďmi, ktorí konkrétne zažili ten proces rozhodovania na tých rôznych výboroch a summitoch a tam, kde sa pripravujú tie právne normy, ktoré potom majú platiť aj na Slovensku, tak to častokrát prebieha tak, že oni proste tú istú vec skúsia toľkokrát, až kým nakoniec z nejakých dôvodov niekto nestratí trpezlivosť a neprejde. Poviem vám to na takom príklade. Predstavte si, že Slovensko má ešte stále právo veta v niektorých otázkach. Je rokovanie príslušných ministrov, ktorí sú k tejto otázke kompetenčne príslušní. Otvorí teraz eurokomisár otázku a povie, no tak máme tu návrh takejto právnej normy, postaví sa, alebo teda prihlási sa človek z niektorého členského štátu a povie, no ale v tejto otázke musí byť jednomyseľnosť a my sme proti, takže žiadame, aby sa o to nerokovalo. Aha, no dobre, tak pripravíme prepracovaný návrh.
Ale my žiadame, aby sa o tom nerokovalo, lebo máme právo veta. No však zriadíme komisiu, kde všetci dajú svoje pripomienky a o 2 týždne, o 3 týždne, o mesiac, o 3 mesiace to tam máte znovu. Proste nikto nerešpektuje, povedal by som, nejaké tie pravidlá hry, ktoré by tam platiť mali. Nikoho nezaujíma, keď ten prenos kompetencií v nejakej fáze, v nejakej oblasti z členských štátov národných na Brusel akoby zabrzdíte, tak to neznamená pre tých euronadšencov, že asi nie. O tomto sa nebude rokovať. Nie, tak to skúsime inak. Oni tie návrhy premenovávajú, strkajú ich do ďalších právnych noriem, do ďalších smerníc a nariadení, iba to inak nazvu, fúknú to do iného paragrafu, aby si to tí ľudia nevšimli a ide to naozaj do absurdít. Viete, ja som si teraz prečítal také tie čerstvé akože bláznoviny, ktoré z toho Bruselu chodia lebo viete, zakrivené banány a úhorky a všetko toto poznáme. Ale Európska komisia prijala, alebo teda nejaký príslušný orgán, predpokladám, že to bol možno nejaký komisariát alebo čo, nariadenie, koľko má byť vo Fínsku vlkov. Lebo skúmali ekológovia, že je vo Fínsku málo vlkov. A Fíni proti tomu protestovali, a vydali teda nariadenie, koľko vlkov majú akoby nanovo vysadiť do voľnej prírody Fíni vo svojej krajine. A Fíni protestovali, že tak prepáčte, tak snáď o tomto budeme rozhodovať sami a najmä my sme ako tú populáciu tých vlkov trochu vykinožili kvôli tomu, že my máme radi sobov. Viete, soby sú naše národné zvieratá, to znamená, ak dovolíte, my proste si ich chceme chrániť. No ale mali smolu, pretože v tejto otázke zhodou okolností bolo to väčšinové hlasovanie a ostatným to bolo jedno. No tak si zoberte, čo si o tom majú myslieť normálni ľudia. Na čo vlastne takáto, ak niekto chce iba spolupracovať v Európe, rozumiete, čo je koho potom, koľko je vo Fínsku vlkov? Však to je absurdné. Ale už aj o takýchto otázkach si osobujú právo rozhodovať. No tak potom sa nedivme, že ten odpor ľudí bude stúpať a stúpať voči Bruselu, lebo to je také zasahovanie už do vecí. No, poviem ešte jednu dôležitú vec podľa mňa. Spojené štáty vznikli v roku 1776 a približne o 80 rokov začala americká občianska vojna. Alebo začal ten veľký konflikt, ktorý vyvrcholil americkou občianskou vojnou. Mnohí si myslia, že tá občianska vojna začala kvôli otroctvu. To sme sa učili v školách a tak je to prezentované. V skutočnosti to otroctvo bola dôležitá otázka, ale na nej sa len ukázala iná skutočnosť. To bola presne debata o tom, o čom majú rozhodovať tie členské štáty a o čom má rozhodovať Washington. To znamená, že nazveme to tá federálna vláda. Na základe tohoto sa časť štátov, vtedajších Spojených štátov amerických, rozhodla, že oni proste toto nebudú akceptovať a vytvorili konfederáciu. To znamená niečo, čo nazval by som to, bolo, dajme tomu, tak, ako sme fungovali v Európe ešte pred 20 rokmi. To znamená, že si povedali, že budeme fungovať spolu, budeme spolupracovať, budeme mať spoločného, dokonca ešte aj prezidenta, myslím teraz tá konfederácia, ale o všetkých zásadných otázkach budeme rozhodovať proste sami. Ešte aj tá armáda juhu nebola centralizovaná konfederačná armáda. To boli armády Virginie, Louisiany, Floridy a neviem koho ďalšieho, ktoré samozrejme, že bojovali spolu proti severu. Ale tá podstatná bola tá kompetenčná otázka. No a ja sa obávam, že my prichádzame do takejto fázy, ja tu neočakávam, že vznikne tá horúca vojna, ale prichádzame do tej fázy studenej vojny európskej, kde sa bude toto musieť vyjasniť. Že buď jednoducho vznikne ten superštát a potom Slovensko si bude môcť tancovať svoje folklórne tance, ale to je tak všetko, čo budeme vedieť ovplyvniť. Alebo jednoducho sa to zastaví. Ale k nejakému konfliktu tu dojde, a ja si myslím ešte raz, že to nebude ozbrojený konflikt medzi európskymi štátmi, skôr taká akože obchodná studená vojna alebo niečo také.
Ale proste dostávame sa presne do tejto fázy. A tu by som chcel len pripomenúť jednu vec. K juhu, k tej konfederácii, sa pridal aj jeden severný štát. Myslím, že to bol Maine. Nechytajte ma za slovo, neviem to presne, zdá sa mi, že to bolo. Každopádne, oni vo svojom parlamente prijali rozhodnutie, že oni teda tiež nechcú byť vo federácii toho severu v tej únii a že sa teda hlásia ku konfederácii. No a čo sa udialo? Keďže boli vlastne iba taká enkláva v tom severe, no tak tam napochodovala federálna armáda, pozatýkali poslancov parlamentu, všetkých predstaviteľov, ktorí to odhlasovali a bolo po slobode. A museli sa pridať. Čiže toto sa podľa mňa z toho historického hľadiska deje. Proste pokiaľ tak nesúmerný kolos, alebo kolos celok, ako je Európska únia, kde máte rôzne jazyky, rôzne štáty, rôzne tradície, rôzne národy, pokiaľ sa to tlačí do tej unifikácie, tak sú iba dve možnosti, že z vôle ľudí to prejsť nemôže. Takže ak to má prejsť, ak tá idea toho chimérneho nejakého superštátu európskeho má prejsť, tak to budú musieť zlomiť silou. A silou teraz neznamená, že to musí byť akože armáda alebo vojna, ale proste bude to sila, obchodná a iná, vydieranie a ďalšie veci, lebo inak to prejsť nemôže. Pretože tí ľudia zjavne, keď dostanú šancu o tom rozhodnúť, si to neželajú. A teraz, keď sa pýtal poslúchať, že či teda tá Európska únia je ešte demokratická, no tak by som tí euroúradníci alebo tí vysokí predstavitelia, tie európske elity budú môcť tento odpor ľudí k čoraz vyššej centralizácii zlomiť iba silou, iba nedemokratickými prostriedkami. Oni to už dnes takzvané obicyklovávajú. Čiže tak, ako som to popísal. Keď niečo neprejde tak, no tak to fúkneme do iného zákona, tak ten paragraf rozdelíme na dva, to si potom nevšimnú. Oni už takýmto spôsobom fungujú, no povedal by som minimálne 20 rokov. Minimálne 20 rokov s tým vedomím, že ľudia tomu aj tak nerozumejú, tak proste musíme rozhodnúť za nich. No ale samozrejme, že tým ľuďom to lezie na nervy, lebo vždy opakovane z toho Bruselu príde aj právna norma, ktorú tí ľudia si povedú, no čo to je za blbosť, nám budú nariadovať, že aký silný má mať vysávač, motor na vysávači, aby to neohrozilo, ja neviem čo. Viete, tak to sú absurdity, ktorým rozumie každý človek. Nemusí mať na to žiadne vzdelanie, keď proste vidí, že sme si museli prešrobovávať žiarovky a neviem čo ďalšie, tak to vidí každý človek. A pýta sa, na čo to robíme? Na čo je to dobré? No lebo z Bruseli nám povedali, no tak dobre, keď už máme z toho Bruselu toľko dobrá, no tak toto maličké zlo, akože ešte prejdeme. Len keď sa vám to zbiera, tak potom sa začnete zamýšľať nad tým, že či to vôbec stojí za to. No, pán Krajniak, ešte trochu vás doplním, čiže z toho dejepisného hľadiska, tak vojna sever proti juhu bola v rokoch 1863 až 1865. V 63. bola bitka pri Gettysburgu, ktorá pravdepodobne rozhodla vojnu. Dobre, len tie najväčšie bitky, ktoré boli, tak boli v tých rokoch 63 a 65. Ešte ďalšia dôležitá vec. Spojené štáty mali konfederáciu v rokoch 1776 až 1787, čiže 11 rokov, ak si dobre pamätám. Dobre, takže ďakujem za doplnenie. Teraz poprosím Martina, aby nám zahral nejakú slovenskú pesničku. Neviem, čo máš tam, Martinko, pripravené. A potom budeme už musieť zabrať ohľadom mailov. Už teraz pripomeniem našim poslucháčom, že môžete volať po pesničke na číslo 0944 462 052, ale takisto môžete písať na moju služobnú adresu miro@slobodnyvysielac.org. Martinko, ideš. Dobre, ja sa ťa ešte, Mirko, spýtam, aj sem prišli do našej poštovej schránky v bratislavskom štúdiu nejaké maily, neviem, či ich potom prečítam, aj na pána poslanca Krajniaka som prišlo niečo, aj potom celkovo problematike referenda. A pustím, nastal čas, alebo dáme pesničku?
Takto, daj nastal čas a potom pôjdeme asi bez prestávky, lebo máme toho strašne veľa, aby sme našim poslucháčom stihli odpovedať, lebo ja tu mám tiež asi 15 e-mailov. Tu došli 2 maily konkrétne do Bratislavského štúdia, tak potom ich prečítam. Rovno prečítaj. Dobre, takže všetko dobré a púšťam, nastal čas. Nastal čas. Posledné referendum nám ukázalo, že v našej krajine niečo smrdí. Aj vy cítite ten smrad? Ako sa politici boja o svoju moc? Ako sa boja, že o ňu prídu? Aby o ňu neprišli, vytvorili si zákon a vsunuli ho dokonca do ústavy. V demokratických krajinách takýto zákon slúži občanom. Na Slovensku však slúži politikom, finančným skupinám a oligarchom. Áno, hádate správne. Je to zákon o referende. V článku 2 Ústavy Slovenskej republiky sa píše, že štátna moc pochádza od občanov, ktorí ju vykonávajú prostredníctvom svojich volených zástupcov alebo priamo. Ako je to však v skutočnosti? Pri takomto nastavení ústavného zákona o referende je to nemožné. Chcete dôkaz? Z 8 referend, ktoré sa na Slovensku konali, bolo platné len jediné. A aj to nebolo občianske. O vstupe Slovenska do Európskej únie. Jeho priebeh a výsledok je však viac ako pochybný. To znamená, že referendum je nefunkčné. Nastal čas zmeniť zákon o referende. Podľa Ústavy Slovenskej republiky má byť teda hlas občana rovný hlasu poslanca. Ale naši poslanci v strachu o svoje teplé miestečká schválili, že na iniciovanie referenda je treba vyzbierať 350 000 podpisov od občanov. Neviem ako vám, ale mne táto matematika nesedí. Ak totiž máme približne 4,5 milióna oprávnených voličov a v parlamente 150 figúrok ovládaných finančnými skupinami, tak nám vyjde číslo 30 000 občanov. Takú váhu má teda hlas jedného poslanca. Nastal čas nastaviť počet podpisov od občanov na takúto úroveň a keďže ústava má predsa len inú váhu ako obyčajný zákon, v prípade návrhu na zmenu ústavy by mal byť tento počet dvojnásobný, teda 60 000. Vo voľbách do Európskeho parlamentu sa zúčastnilo 13% oprávnených voličov. Regionálnych volieb primátora, župana a ďalších sa pravidelne zúčastňuje okolo 20% oprávnených voličov. Všetky tieto voľby boli uznané za platné a legitímne. Stačí, ak sa ich zúčastní jediný občan. Vo všetkých voľbách teda platí nulové kvórum. Položili ste si otázku, prečo nie sú rovnaké podmienky aj v referende, keďže štátna moc pochádza od občana? Všetko je to o strachu politikov z občanov. Argumentujú tým, že potom by v referende rozhodovala menšina v neprospech väčšiny. Nie je to pravda. Toto sa deje práve pri súčasnom nastavení referenda, kde práve tzv. Mlčiaca väčšina nevyjadrí svoj názor a v konečnom dôsledku je referendum neplatné. Pri nulovom kvóre by ľudia mali snahu vyjadriť svoj názor, lebo by vedeli, že ak nebudú hlasovať, tak ich názor môže byť prehlasovaný názorom opačným, keďže minimálna účasť nie je limitovaná. V konečnom dôsledku sa týmto spôsobom zvýši účasť. Súčasné nastavenie zákona o referende nie je správne aj preto, lebo na nesúhlasný hlas netreba vyvinúť žiadnu fyzickú námahu, stačí sa referenda nezúčastniť. Preto občania, ktorí sa referenda zúčastnili, sú znevýhodnení, lebo oni museli fyzickú námahu vynaložiť. V referende by mal byť rozhodujúci hlas tých, ktorí sa na ňom zúčastnia a prejavia svoju slobodnú vôľu. Nemalo by byť prihliadané na názor tých, ktorí sa ho nezúčastnia. Ich názor by mal byť ignorovaný. Nesmie rozhodnúť ignorujúca časť voličov o veciach, ku ktorým sa slobodne rozhodla nevyjadriť. Toto sa deje práve v súčasnosti. Politici tiež argumentujú veľmi častými referendami. Opäť zo strachu klamú. Pod hrozbou, že občania referendum zmenia nimi navrhované zákony, alebo dokonca, že budú môcť odvolať samotných poslancov referendum, budú nútení robiť kvalitné zákony v prospech národa. A k referendu tak vôbec nemusí prísť. Nastal čas nastaviť v referende nulové kvórum. Najvyšším zákonom je ústava a tá by mala byť občianska. Preto by ju mali možnosť meniť len občania
a to referendum s kvórom 20%. V roku 1998 Ústavný súd rozhodol, že o platnom výsledku referenda musí ešte hlasovať parlament. Parlament ale vôbec nemusí odhlasovať to, čo si občania schválili v referende. A to bez akýchkoľvek sankcií. To znamená, že referendum je nezáväzné. Toto je ďalší dôkaz, že tento nástroj priamej demokracie je nefunkčný a občania nemajú moc reálne, ale iba v ústave Slovenskej republiky, z ktorej si politici urobili trhací kalendár. Nastal čas, aby sa zákon zmenil tak, že výsledok hlasovania musí byť vyhlásený ako zákon, bez schvaľovania alebo hlasovania v parlamente. Dnes médiá informujú podľa príkazov finančných skupín, ktoré ich vlastnia. Občanom sa tak nedostávajú objektívne informácie, aby sa v referende mohli správne rozhodnúť. Ani verejnoprávnu RTVS, za ktorú si platíme výpalné v podobe koncesionárskych poplatkov, nemožno nazvať verejnoprávnou. O neobjektívne a nevyvážené informovanie v RTVS sa postarajú naši politici, ktorí zase slúžia finančným skupinám a oligarchom. A to bez akýchkoľvek sankcií. Takže každé referendum dopadne podľa toho, ako si to želajú oni a nie občania. Nastal čas zmeniť zákon tak, aby médiá informovali objektívne pod hrozbou prísnych sankcií. Nastal čas, aby sme naplnili článok 2 ústavy. Nastal čas, aby sme o sebe nenechali rozhodovať politikov. Nastal čas, aby sme si my, občania, zobrali moc prostredníctvom funkčného referenda. Martinko, poprosím ťa o tie dva e-maily, ale ešte pripomeniem číslo do štúdia 0944 462 052 a e-mailovú adresu studio@slobodnyvysielac.sk. V tom prípade vám e-mail prečíta Martin. Pokiaľ napíšete na moju služobnú e-mailovú adresu miro@slobodnyvysielac.org, tak vám prečítam tie e-maily. Takže, Martinko, ideš. Áno, takže prišla otázka do Bratislavského štúdia. Zdravím, pán Krajniak. Nikto o tom nehovorí, ale v Anglicku nie je záväzné referendum. A je možné, že anglický parlament to vystúpenie neodhlasuje a budú ignorovať ľudí. Takisto asi by to dopadlo na Slovensku, keby aj takéto referendum v sci-fi scenári prešlo. Čo vy na to? S pozdravom, Palo. Máte pravdu, akurát teraz počas tejto krátkej prestávky sme o tom hovorili s kolegami. Naozaj je to tak, že to rozhodnutie musí schváliť parlament ešte, alebo prijať k tomu príslušné uznesenie. Ja si pravdu povedať neviem predstaviť, že by to poslanci neschválili. Uvádzal som aj ten príklad britského premiéra Camerona, s ktorým ja vo veľa otázkach nesúhlasím. Ale musím povedať, že si ho vážim a rešpektujem ho, pretože to bol človek, ktorý napriek tej kritike, ktorá bola aj predtým, aj teraz, sa rozhodol, že dve zásadné otázky, povedal by som, života Veľkej Británii proste nechá vyriešiť referendum. Vypísal referendum o nezávislosti Škótska, vypísal referendum o tom, či má Británia vystúpiť z Európskej únie. V oboch prípadoch výsledky referenda rešpektoval. Aj teraz povedal, že vylučuje opakovanie referenda a že on osobne podá demisiu o 3 mesiace, ale bude rešpektovať výsledky toho, ako sa ľudia rozhodli. No, a teraz ale poviem, ja chápem tú vašu obavu a ona je v niečom reálna. Poviem vám v čom. Predstavte si, že čo ja viem, by stúpol počet tých, ktorí chcú referendum zopakovať na 10 miliónov. V Británii sú poslanci parlamentu volení v jednomandátových obvodoch. A teraz predstavme si, že niektorí poslanci jednoducho by to aj brali tak, že chcú rešpektovať vôľu ľudí a väčšinové rozhodnutie, no ale v ich volebných obvodoch väčšina ľudí, veľká väčšina by chcela zopakovať referendum. No tak oni potom majú na výber, že budem rešpektovať celoštátnu vôľu ľudí, zahlasujem v parlamente za vystúpenie z EÚ, no ale s istotou, že ma tí ľudia v mojom volebnom obvode už nezvolia. No a to ja neviem, aké je rozloženie síl v Británii, že či tí poslanci, ktorí
v zásade boli za vystúpenie z Európskej únie, ktorých je, pokiaľ viem, iba veľmi tesná väčšina, ak vôbec je, v tom britskom parlamente, že či náhodou niektorí z nich nemajú také volebné obvody, kde by to vyžadovalo, povedal by som, veľkú osobnú statočnosť v tom zmysle, že by vedeli, že za to zahlasujú, lebo taká je vôľa ľudí a tí ich vlastní ľudia vo vlastnom volebnom obvode by už následne nezvolili. Toto sa priznám do detailov neviem, ale myslím si, že takto. Asi najrozumnejšie je to, čo urobil Cameron. Myslím aj z hľadiska Európy, aj z hľadiska Británie. On povedal, že o 3 mesiace končí a za tie 3 mesiace teraz budú búchať vášne a budú rozprávať Schulzovi a Junckerovi a neviem kto všetko, ale verím, že za tie 3 mesiace tie vášne sa môžu aj trochu skľudniť a môže proste v zásade dal čas, teraz by som povedal tým rozumnejším, aby dali nejaké reálne a rozumné návrhy na stôl. Tak uvidíme. Každopádne je to zlomový bod, to britské rozhodnutie, pretože rozhodne teraz, akým smerom sa pôjde. Či sa proste uberie tá noha z plynu a povie sa, dobre, tak na čo to vlastne ženieme do takýchto bláznovstiev, tú integráciu a tú centralizáciu? Veď nebolo nám, čo ja viem, v tom stave pred Lisabonskou zmluvou, kde ešte mali členské štáty právo veta predtým, nefungovala tá Európa? Tak čo sa teraz, kam sa ženieme zbytočne? Lebo viete, každý tlak vyvolá protitlak. To máte ako, keď tlačíte prúžinu čoraz nižšie a nižšie a nižšie, tak ona vám potom vystrelí naspäť v jednom momente. No, takže toľko asi k tomu. Ale posluchač má pravdu. Nie sú viazaní, alebo teda to referendum nemá právnu záväznosť pre poslancov britského parlamentu. Martinko, druhú otázku, poprosím. Takže druhá otázka, čo nám prišla do bratislavského štúdia. Pozdravujem vás a mám otázku. Myslíte si, že sebereflexia zo strany Európskej únie je dostatočná? Ja mám dojem, že sa veľmi málo hovorí o problémoch a nedostatkoch v rámci Európskej únie. Napríklad sa silne obmedzuje sloboda slova a mediálna sloboda. To, čo zažívame v tomto období, kedy neexistuje diskusia, ale v televízii či mainstreame je len jednostranná diskusia, to sa tu neobjavuje náhodou. Je to vymývanie mozgov. A to potvrdzuje, že čosi veľmi zásadné tu nefunguje. A tým je slobodná výmena názorov. A to je cesta do pekla. Miro. No, súhlasím v oboch jeho názoroch a Mirových a teraz krátko by som to okomentoval. No, ešte raz, sebareflexia. Však to ľudia v Bruseli, väčšina z nich ani nevie, čo to je. Pán Juncker vo svojich rozhovoroch povedal, a teraz citujem, keď ide do toho, musíte klamať. On to berie ako normálnu vec. On berie ako normálnu vec, keď sa opýtali, a prečo ste hento nepovedali ľuďom predtým, než ste prijali jen také rozhodnutie. No tak bol by som rozumný, keby som to hovoril na verejnosti, však by to potom neprešlo. Rozumiete, pre nich je to normálne. Prepáčte za výraz, odrbávať ľudí. Pre nich je to úplne normálne. Oni to berú ako normálnu podnikovú kultúru alebo politickú kultúru fungovania. Viete, čo je to sebareflexia? Ešte raz to zopakujem, ale proste ten Cameron sa zachoval ako chlap. Bojoval za to, že on chce, aby tá Británia tam zostala a keď prehral, tak podal demisiu. Veď jeho nikto nenútil podať demisiu. Viete, on má stále väčšinu, dokonca 80 poslanci konzervatívnej strany, ktorí boli za vystúpenie Británie z EÚ, napríklad aj Boris Johnson. V noci, ešte keď neboli známe výsledky volieb, podpísali list Cameronovi, že aj v prípade, že rozhodnutie bude, že chcú vystúpiť z Európskej únie, tak proste má ich dôveru ako premiér a podporujú ho ďalej, lebo proste je to predseda vládnej strany a oni to rešpektujú. Napriek tomu ten Cameron sa zachoval ako chlap a povedal, viete čo, tak rozhodlo sa inak. Myslím si, že by bolo dobré, aby vládnúca konzervatívna strana mala nového predsedu, ktorý jednoducho bude pokračovať ďalej. Takéhoto človeka si môžete vážiť, môžete ho rešpektovať. Samozrejme, že s ním môžete aj nesúhlasiť, ale môžete ho rešpektovať, lebo je to chlap. A takíto ľudia, bohužiaľ, v európskej politike a obávam sa, že ani v slovenskej politike ich veľa nie je. Teraz sloboda slova. Absolútne súhlasím.
Lebo viete, sloboda slova je len jedna. Buď ju máte, alebo nemáte. To vy nemôžete hovoriť, že máme slobodu slova na správne názory, tie sa môžu hovoriť a iné sa nemôžu hovoriť. To potom nie je sloboda slova. To nám niekto akože bude rozhodovať, že viete, to sa presne deje, že niekto nám hovorí, toto si môžeš verejne povedať a toto si nemôžeš verejne povedať. Je to absolútne cesta do pekiel, absolútne súhlasím a mimochodom, ministerka Žitňanská predstavila včera, alebo dnes ráno, proste na verejnosti sa zjavili správy o tom, že príjme nejaké nové pravidlá v boji proti extrémizmu a čo sa bude považovať za extrémizmus, za čo nie a čo sa bude trestať a čo nebude. Ja by som bol k tomu veľmi, veľmi opatrný. Veľmi opatrný a napriek tomu, že si myslím, že na 110%, tak ako poznám ja osobne, moje osobné názory, sa ma síce v tomto konkrétnom prípade tento zákon akože týkať nebude. Ale vy keď raz začnete ukrajovať z toho, keď raz začnete hovoriť a kádrovať ostatných, čo si majú a čo nemajú myslieť, no tak to potom kam sa dostaneme? To keď urobia raz, tak potom to urobia druhýkrát, tretíkrát, 500-krát a už bude iba jeden názor, ktorý si môžete myslieť a ktorý môžete verejne prezentovať. Viete, my tu kritizujeme Spojené štáty americké, že sú také alebo onaké. Ale tam tá sloboda slova ešte stále má nejakú hodnotu. Tam si ešte môžete dovoliť spaliť americkú vlajku. Hoci ja s tým nesúhlasím, keby som bol Američan, nikdy by som to neurobil. Ale nikto proti tomu nič nemôže urobiť. Ja teraz neviem na základe akého zákona, teraz tu bola tá demonštrácia, kde roztrhali európsku vlajku a polícia ich pozatýkala. No tak... No neviem. Ja by som asi európsku vlajku netrhal, pretože ja stále verím, že tá Európa alebo Únia, alebo ako to nazveme, sa môže zmeniť v tom zmysle, že to ešte stále môže byť nejaké spoločenstvo štátov, ktoré budú dobre spolupracovať. Ja by som to povedal, že konfederácia. Ja v to verím, že by to mohlo fungovať. V to veril aj jeden, nazval by som to z takých otcov integrácie, Charles de Gaulle, francúzsky prezident, významný štátnik 20. storočia. Ale predsa, keď niekto má aj iný názor, ako mám ja, no tak to mám riešiť voľbami, alebo tým, že ho presvedčím, alebo argumentami, alebo ja neviem čím, ale nie, že mu to zákonom zakážem. To je také, viete čo, to je zbabele. To je zbabele a to robia len ľudia, ktorí nemajú dostatok sebavedomia a nevážia si ostatných ľudí. Pán Krajniak, máme tu ďalší e-mail. Poslucháčka Janka píše: Pekný deň do štúdia. Vo včerajšej relácii o 5 minút 12 sa pán Šebej vyjadril, že referendum je zlý nástroj. Že predsa tu máme zastupiteľskú demokraciu a len tá má právo rozhodovať za občanov. Čo si o tomto výroku myslíte? Ďakujem za odpoveď, s pozdravom, Jana. No, myslím si, že o zásadných otázkach typu naozaj, že či chceme do nejakého štátneho zväzku vstúpiť, alebo či z neho chceme vystúpiť, by mali rozhodovať ľudia v referende. Minimálne takým spôsobom, že keď už politici, vláda, alebo kto je k tomu kompetentný a oprávnený, nejaký takýto návrh pripravia, tak by to mali potom ľudia v referende schváliť. Neviem si predstaviť, ako inak by sa to dalo robiť, aby potom tí ľudia brali ten štátny zväzok, alebo čo by to malo byť, za svoj. Viete, to je tak ako za socializmu. Tak bola tu nejaká komunistická strana, ktorá vládla, bol tu sovietský zväz, ktorý riadil a vládol nad tými východoeurópskymi, stredo- a východoeurópskymi krajinami a všetci si tak na to nejako zvykli. Nikto s tým nesúhlasil, ale všetci to tak brali, no tak to je, no tak čo s tým budeme robiť a išli sme na víkend na chalupu a zanadávali sme. No ale to je predsa nenormálne, že teraz by sme sa mali dostať 25 rokov po tom, čo sme sa toho zbavili, znovu do tej istej situácie, že budeme môcť tak zanadávať a ísť na víkend na chalupu alebo na záhradku a budeme hovoriť, no tak oni to v tom Bruseli zase dohovadili, alebo v tej Bratislave, no tak ale nemôžeme s tým nič robiť, no tak dobre, však sa nemáme až tak, však čo bolo aj horšie a neviem čo. Ja osobne, mne sa to brídi, ja proti tomu budem bojovať.
Ja si myslím, že proste, keď niekto je v tom verejnom živote, čo ja od toho marca, od týchto parlamentných volieb som, tak musí mať jednoducho tú odvahu alebo nejaký ten chlapský postoj, že verím, že dokážem ľudí presvedčiť o tom, že mám pravdu. No a keď ich nedokážem presvedčiť, tak ich nedokážem presvedčiť a mám ísť preč. Veď to je predsa normálne, tak keď idem s nejakou kožou na trh, alebo poviem to tak, keď vstupujem do ringu, tak musím byť pripravený aj na to, že môžem dostať aj pár popapulí. Proste to tak v tom svete chodí. Ale musím to nejakým spôsobom rešpektovať. Musím ísť s kožou na trh. A nie vždy sa to snažiť len obicyklovať, ošvindlovať, len aby bolo po mojom. S tým ja absolútne nesúhlasím. A ešte jednu vec poviem. Samozrejme, že musí fungovať aj zastupiteľská demokracia. V tomto sa s kolegom Šolcom možno trošku líšime, že ja si myslím, že najlepšie by bolo, ako máme volebný cyklus, to je jedno, dajme tomu 4 roky, predstavme si, parlamentné voľby. Jednoducho vždy, ja si to predstavujem tak, že to by bolo podľa mňa najlepšie. Že otázky na referendum, ktoré by splnili príslušné predpoklady, mali by predpísaný počet zozbieraných podpisov, referendum by sa vyhlasilo vždy súčasne s parlamentnými voľbami. A ľudia by prišli do volebnej miestnosti, hodili by do urny tú politickú stranu, alebo proste ktorú si predstavujú. A súčasne, ak by mali záujem, by hodili do urny lístok s referendovými otázkami, ktoré by sa vždy zbierali počas toho posledného obdobia a rozhodli by o tých otázkach, ktoré by tam boli. Toto sa mi zdá, že toto by bolo fér a najmä nemuseli by sme riešiť otázku kvóra, lebo je zrejme, že pri parlamentných voľbách bývajú povedal by som, najväčšie účasti násobne oproti regionálnym voľbám alebo eurovoľbám. A jednoducho ten, kto by cítil potrebu rozhodnúť, tak by rozhodol. A všetci by vedeli, keďže ľudia na parlamentné voľby chodia, že by to nemohli ošvindlovať tým, že tak radšej budeme vyzývať, aby nešli a takto to ošvindlujeme. V takom prípade by museli povedal by som, ako to povedal Jožko, že výbory, alebo tí zastancovia, alebo odporcovia tých referendových otázok, tak by museli jednoducho robiť otvorenú kampaň, aby presviečali ľudí, že za toto sme, proti tomuto sme. Čiže pre mňa by toto bolo najideálnejšie. Že raz za 4 roky počas parlamentných volieb zbierali by sa tie otázky, ktoré by splnili predpísané predpoklady a raz za 4 roky by sa rozhodlo. A potom by to bolo záväzné. Pán Krajňák, ešte tu vystáva jeden dosť zásadný problém, ktorý je pre politické strany. Keď ste hovorili, že s čím súhlasím, že by to bolo v jeden deň, že by bolo aj referendum, aj voľby, že by sa to spájalo, bolo by to fajn. Vystáva tu jeden zásadný problém. Politické strany majú veľmi málo členov. Niektorá, napríklad Saska má 150, Kotleba má 220 a tak môžeme ich postupne menovať. Potom niektorí robia široké ramena, že majú 10, 17 tisíc a tak, čo je blbosť. Majú tak okolo 7-8 tisíc členov. Lenže tu vystáva jeden zásadný problém. Na obsadenie okrskových komisí v prípade referenda, bol som pri poslednom referende aj pri posledných voľbách do Národnej rady v okrskových komisiách. V prípade, že je referendum, potrebujeme približne 4600 okrskárov. Ak je zároveň ešte aj ďalšia komisia, jedna komisia nemôže dozerať na referendum súčasne a takisto na voľby. Čiže musia byť dve oddelené miestnosti. A v tom prípade, keď je potrebná ďalšia komisia, tak v prípade parlamentných volieb alebo nejakých veľkých volieb je potrebných 5996 okrskárov. Plus ešte nejakých 46 do okresných komisií. Čiže vidíme tu, že je tu obrovské množstvo potrebných zaplatených ľudí. Neušetrili by sa peniaze, to je prvý problém. Druhý problém spočíva v tom, že či by tie politické strany to zvládli a takisto aj tie petičné výbory. Ja s tým vašim názorom súhlasím. Neušetria sa peniaze, ak je tento zámer.
vyššia volebná účasť by mohla byť. S tým sa zhodneme. Lenže ja si myslím, že dobre by asi bolo skôr zamerať sa na to, že v prípade referenda zrušiť kvórum a máme účasť zabezpečenú. Čo si o tom myslíte? No mne sa zdá, že môjim argumentom nie je ušetrenie peňazí. Môjim argumentom je, že myslím, že na Slovensku ešte neboli parlamentné voľby, kde by bola účasť pod 50%. To znamená, že môjim argumentom je, že keď by sme to spojili, tak legitimita toho rozhodnutia by bola veľmi veľká a nespochybniteľná. To znamená, že nemohol by to nikto napádať z hľadiska toho, že a to iba pár ľudí rozhodlo a tak. To je môj hlavný argument. Čo sa týka tých hokerskárov, ja som 100% presvedčený, že keď ide o závažnú otázku referendovú, tak predstavte si, že vy musíte zozbierať, vymyslím si, príklad poviem, aby sa to dobre počítalo, že musíte zozbierať 100 000 podpisov, aby sa o tom v referende mohlo hlasovať. No tak vy, keď zbierate tie podpisy predsa, tak môžete okamžite oslovovať ľudí, ktorí, ak vám to podpíše, ak to považuje za dôležitú otázku, tak vy potrebujete získať menej ako 10% z nich, či by boli ochotní prípadne ísť do tej okrskovej komisie referendovej. Ja by som to nevidel ako problém. Toto by sa dalo zvládnuť. No a to znamená, že toto si myslím... No, pozrite sa, ja vám to poviem tak, že ja som povedal svoju predstavu, že ako sa mi to zdá byť, takto napríklad to robia v... Mne sa napríklad celkom páči to, čo majú v Spojených štátoch, že tam máte tzv. Volebný deň. A v tie volebné dni, ktoré sú raz za 2 roky, tak volíte podľa toho, že čo vychádza vtedy, viete, čo viem, starostu, guvernéra, senátora, kongresmena, rozhodujete v referendách, volíte poslancov vo svojom meste, volíte ešte, keď máte, čo ja viem, príklad, že keď to mesto má nejaké štvrte, tak proste volíte ďalší v tom danom okrsku a ľudia proste prídu a prevezmú si lístky, povedal by som, v tých otázkach, v ktorých chcú rozhodovať, lebo niekto sa môže na referendum vykašľať, alebo možno niekto nechce voliť starostu, alebo možno niekto prezidenta. A zdá sa mi to, že ľudia vedia, že toto raz za 2 roky je a vtedy jednoducho tí, ktorí chcú rozhodovať, tak prídu. Ja si napríklad myslím, že nemá zmysel voľby cez internet. Voľby cez internet u nás by bola, aby sa akože zvýšila volebná účasť alebo referendum, viete, prostredníctvom internetu. A to kvôli tomu, že už dnes máme problémy s tým, že sa kupujú hlasy. Poznáme tých prípadov strašne veľa. A tam aspoň ten človek musí fyzicky prísť a samozrejme, že sa to snažia všelijako podviesť, ale aspoň tam ten človek fyzicky musí prísť a prevziať si hlasovací lístok a je to trochu ťažšie. Teraz si predstavte, že by ste tu mali, teraz by som tak povedal, že 100 000 hlasov online na predaj. Kto by skontroloval, že akým spôsobom by to fungovalo? Čiže ani toto nie je podľa mňa dobrým riešením. Takže ja osobne, mne sa páči ten model, že raz za 4 roky, keď sa zozbierajú otázky, tak jednoducho ľudia rozhodnú a potom to bude samozrejme, že platné. Okamžite, tak ako rozhodnú. No, ale dám priestor Jožkovi, ktorý sa už chystá, takže keďže v tomto mám trochu rozdielný názor. No, prečítam ešte otázku pre Jožka, ktorá mu zrejme padne, aby sme stihli prečítať čo najviac tých e-mailov, lebo ich máme veľmi veľa. Píše poslucháčka Gabika: pozdravujem do štúdia. Na Slovensku avizuje strana Ľudová strana Naše Slovensko vypísanie referenda o Slovexite, čiže máme tu už nový termín. Myslíte si, že je niečo takéto možné? Na Slovensku sa musí zozbierať 350 000 podpisov. Musí prísť k urnám na 50% občanov a keď všetky tieto náležitosti by boli splnené, tak pre parlament by to bolo nezáväzné. Neboli by občania opäť zmanipulovaní médiami a politickou garnitúrou, aby sa vedeli rozhodnúť správne? S pozdravom Gabika. Jožko, ideš. No, má pravdu v tom, že referendum je žiaľ nefunkčné, takže je to ťažká cesta aj na ten Slovexit.
proste vôbec ho zorganizovať referendum a nakoniec, aj keď by aj sa podarilo ho realizovať, tak parlament to vôbec nemusí proste schváliť. Žiaľ, je tiež teda u nás nezáväzné. Práve preto robíme túto iniciatívu, aby to referendum sa stalo záväzným. Ale si myslím, že každé takéto referendum súvisí s propagáciou, s aktívnymi ľuďmi a tak ďalej, s nejakou osvetou a je to taká ako druhá strana tej nešťastnej propagandy jednostrannej, čo dneska je. Takže postupne sa môžu aktívni ľudia dávať dohromady a trošku takú určitú reálnu občiansku opozíciu vytvoriť tej dnešnej partokracii a dá sa povedať diktatúre. No, máme... Nech sa páči. Ešte pár poznámok by som povedal k tým veciam doteraz. Ohľadne ušetrenia peňazí v rámci referenda, to je úplne nepodstatné, čo si hovoril Miro, lebo v referende, keď sa jedná o zásadné otázky, tu sa toľko, ja neviem, necelých 10 miliárd sa neoptimálne z rozpočtu využíva, dá sa povedať, tuneluje. Asi cca 50 miliárd ide do zahraničia mimo absolútne veľké firmy platia minimálne dane, samozrejme, že majú minimálne dane tie firmy, ale si obraty robia krížom krážom cez tie svoje firmy a tak ďalej do nákladov, si dávajú všeličo a potom ten kapitál samozrejme prevážajú k sebe domov, vzhľadom na to, že všetky veľké firmy patria dneska zahraničným týmto a nehovoriac o základných veciach, čo je telefón, voda a tak ďalej, elektrika, plyn. Takže žiaľ, kvantum veci do zahraničia. Tu, ak by sa referendum ovplyvnili niektoré veci, čo sa týka zmenšenia korupcie a tak ďalej, tak by sa nejednalo ani o milióny, ale o miliardy. Takže... Iba faktická, ak môžem, lebo ťa chcem podporiť. Jednoducho, akože demokracia, buď v demokraciu veríme, ale potom to niečo stojí, to znamená, že sme ochotní zaplatiť tie voľby, referenda a veci, ktoré s tým súvisia. Alebo proste v demokraciu neveríme a potom sa dohodneme, že rozhodovať budem ja alebo Jožko, aby je to veľmi lacné. Nebude musieť nikto organizovať žiadne referenda, len potom to tak aj dopadne. Áno. Potom, čo sa týka tých elektronických volieb, mám trošku iný názor. Ja myslím si, že na všetko existujú technické riešenia. Tiež som si myslel, že bude sa ľahšie tie cigánske hlasy predávať, ale určite existujú riešenia, keď si niekto z notebooku alebo z mobilu sa uvidí, že tu už je tam 100 cigáňov zaregistrovaných, tak už sa to dá vystupovať a polícia môže nájsť, že z ktorej IP adresy a tak ďalej si to už registrujú. A prečo, keď majú jeden notebook a 100 sa ich takto, však to je legálne. Tak prečo by nemohli hlasovať z jedného notebooku? Však môžu hlasovať, len už sa to môže sledovať a kontrolovať a tak ďalej, vieš. Tak to my vieme aj dnes, že vieme vysledovať, že v tej a v tej obci získalo 95% hlasov Smera, je nám to predplatné. V tom je ten problém. No, ale na druhej strane by tam bolo aj kopu ľudí zo zahraničia, keď by mohli elektronicky hlasovať. To sa dá vyriešiť voľbami na ambasáde, veľmi jednoducho. Tak by, ale to je vec názoru. To je. Potom, ako si hovoril ty Milan, že ak ide niekto do ringu a tak ďalej, prehrá hento tamto, lenže v tom športe sú jasné pravidlá hry. Pre obidvoch rovnaké väčšinou. Kdežto tu tie médiá a tá propaganda absolútne znevýhodňuje jednu stranu a to jednoznačne, preto sme my v tej príprave tých paragrafových znení zákonov sa 80% času venovali médiám a proste tej objektívnej informovanosti človeka a absolútne zúžiť mantinely pre médiá, aby sa nemohli jednostranne to proste demolovať, to myslenie ľudí. A samozrejme, že budú, Jožko. No. To je práve tá naivita, pretože žiadnym zákonom to neurobíš. Lebo ak raz povolíš, že tu môžu existovať súkromné médiá,
Dneska médiá môžu vysielať zo zahraničia, nemusia byť u nás zaregistrované, neustrážiš to. Proste ten, kto bude mať, povedal by som, viacej peňazí a viacej toho za sebou, povedal by som, tých vplyvnejších ľudí, tak bude mať prevahu. Šťastím alebo zaujímavým na tom referende alebo na demokracii je aj to, že častokrát vyhrávajú tí, ktorí majú zjavne menej peňazí. Lebo ten rozpor medzi realitou, ako to ľudia cítia, a medzi tým, čo by niekto mocný chcel, je tak veľký, že to proste neprecikajú. Tak ako napríklad teraz v tej Británii. Áno, áno. Tam bola tiež, predpokladám, jednostranná propaganda. Potom máme tu ďalšiu... No. Dobre, tak ďalšie otázky, no. Dobre, aby sme stihli odpovedať čo najviac poslucháčov, lebo tým je veľmi veľa. Poslucháč Ľuboš sa pýta. Každý na politickej scéne sa vyjadruje k vystúpeniu k Brexitu. Že to by bolo správne rozhodnutie Britov. Nevšimol som si, že by niekto povedal, že to bola vôľa občanov a vôľa občanov podľa mňa je na prvom mieste. V akej krajine chcú žiť? S pozdravom, Ľubo. Aký je tvoj názor na to, Jožko? Ešte Mirko, ja ti skočím do slovu. Máme telefon na linke, či ho pustím do vysielania, alebo budeš... Áno, poslucháč telefonujúci má prednosť. Nech sa páči. Pekný deň prajem. Počujeme sa? No, pozdravujem Martina, pána Hazuchu aj pána Krajňaka. Nech sa páči. Peter Nánestor. Minulé som vás pozeral cez TV3, ale to tam nejako sekalo, rušilo všetko možné, keď máte tieto besedy. Aj cez internet, tak neviem, či to bolo nejaký náschvál. Dobre, no, ale sledujem to. Takto. To referendum, myslíte, že sa to dalo značiť za referendum, keď ako ste sa už o tom bavili, že to nie je to zákonom platné, pretože keď si to zmení ten parlament, a ja sa vás opýtam, nemyslíte, že to bolo jednoducho, neviem čo, ako by sa tam mohol nazvať referendum, keď v roku 1946 vo voľbách zvíťazila v Čechách komunistická strana a na Slovensku demokratická, áno? A tu máte presne to isté ako teraz, že Škoti boli zástup, Angličani nie, ani neviem kto, Wales, tuším, že nie, a Severné Írsko bolo tiež zástup, hej. Akože, aby sa ostalo jednoducho, nebol žiadny Brexit, alebo neviem čo, aby ostali v Únii. Takže nemyslíte, že toto má nejaký, to je úplne to isté, že ja ešte takúto otázku vám dám. Ako chcete sfunkčniť to referendum v odzovkách, keď nebudete mať na to hlasy v parlamente ani ja neviem, ani za 5 rokov, ani za koľko. Prečo sa troška nesnaží, akože vy hovoríte dobre, že v poriadku, áno, malo by to byť každé 4 roky, ako sú voľby, vtedy by to bolo najvlastnejšie a tuším, že aj nejaké najúčinnejšie. Tak, presne tak, ako hovoríte, ale tam treba dať jednoducho tým politickým stranám tie otázky, že ste za sfunkčenie referenda a to referendum, keď sa zrodí tých ľudí, bude právoplatné, zákonom právoplatné. Ale nie, aby si ho upravil ešte náš parlament, ako to bolo o vstupe do Európskej únie, hoci tam bola účasť 50,4%, ale tých 0,6% dalo proti vstupu, vlastne splnili kvótu zúčastnenia sa referenda, tak sme sa tam akože dostali, no veď to aj tak by bolo, viete, akože, aj tak by to parlament bolo hlasoval, že není platné, keďže by sme boli akože s účasťou nedosiahli to referendum. Chcete sa niekto k tomu vyjadriť? Ja neviem, myslíte, že sa to bude dať uzákoniť nejako v dnešnej dobe? No, môžeme... Ako hovoríte, že no jasné, že aby to bolo funkčné. Raz je to rozhodnutie ľudu, tak to musí byť funkčné, vyššie nič. Tam nemá čo byť, že parlament to neodsúhlasí, alebo nie. Ďakujem, budem počúvať, nech sa darí. My tiež ďakujeme za otázku. Pozrite sa, veľa vecí sa v demokratickom štáte podarilo presadiť tak, že
Že proste niekto sa tým zaoberal a furt mu hovorili, že nemá to zmysel. Tak napríklad pred 150 rokmi jednému poslancovi hovorili, že ty zbytočne tu v britskom parlamente naháňaš všetkých za zrušenie otroctva, je to úplná blbosť. Akože nikto ti za to nikdy nezahlasuje. A zahlasovali. Ľudia bojovali proti tej nadmernej imunite, ktorú mali poslanci parlamentu na Slovensku. Viete, bojovalo sa za to, alebo boli názory a ľuďom sa to nepáčilo, ja neviem, 15 rokov. A všetci hovoria, to nemá zmysel, to nikdy neprejde. A pred 4 rokmi to prešlo. To znamená, že má zmysel sa o to snažiť. Myslím si, že jednoducho aj tá politika sa obmienia, že proste tak tí starí odchádzajú a myslím nielen vekovo, ale tí, čo tam nejakú dlhú dobu boli, príde iná generácia a má zmysel, pretože skôr alebo neskôr sa vždy vec, ktorá je rozumná, sa jednoducho ju podarí presadiť. Len musíme čakať, alebo nie čakať, byť pripravení na to, že aj keď ja alebo vy sme 100% presvedčení, že toto by bola dobrá vec, no tak tí ostatní to možno nepochopia, alebo nepresvedčíme ich o tom za deň, dva, niekedy to možno trvá aj 2 volebné obdobia. Ale myslím si, že skôr alebo neskôr to referendum sfunkčnené bude. Tomu ja aspoň verím. Že prídu na to vhodné podmienky. Keby som si mal tipnúť, tak si myslím, že už aj v tomto volebnom období by mohlo dôjsť minimálne k nejakým krokom k tomu, aby to referendum bolo funkčnejšie. A myslím si, že každé nejaké... Nevidel by som to tak, ako to vidí Jožko Šolc, že pokiaľ nebudú všetky z týchto 5 podmienok, ktoré oni sformulovali, splnené, tak to nemá zmysel. No, má to zmysel, pretože minimálne, keď sa vie, už aj dnes, keď sa vie nejaká vôľa ľudu, ako v tej Británii, a teraz tí zvolení zástupcovia by to chceli nerešpektovať, to neviem, že či by si to až úplne takto trúfli tí poslanci, lebo už viete, že väčšina sa nejako rozhodla a to potom neviete ošvindlovať už. To už idete priamo proti vôli ľudí proste a to máva svoje dôsledky. No, poslucháč Milan sa pýta, prečo referendum o Švajčiarsku... 27. novembra spolu oslavíme naše meniny, keďže poslucháč Milan písal. Ďakujem. Takže ešte raz. Prečo referendum vo Švajčiarsku funguje prirodzene a nikto sa nepozastavuje nad skutočnosťou, že tam ľudia rozhodujú o svojom osude? Politici sa koľkokrát v zastupiteľskej demokracii rozhodli zle. Príkladom je Slovensko už 25 rokov a taktiež aj EÚ, Lisabonská zmluva, radšej ani nedali referendum odsúhlasiť. Takto to napísal Milan. No, preto funguje, pretože povedal by som, tento typ švajčiarskej demokracie už tak dlho funguje. A to znamená, že vy k mnohým veciam sa naučíte proste tou skúsenosťou. Že jednoducho niečo, keď robíte opakovane, tak sa naučíte, povedal by som, aj na vlastných chybách. A ja Švajčiarov v tomto veľmi obdivujem. Napríklad, ja som presvedčený, že oni totižto sú schopní príjmať aj, povedal by som, nepopulárne opatrenia v referende, čo je teda fascinujúce. Napríklad mali tam hlasovanie, že či si predĺžiť dovolenku zo 4 na 5 týždňov. A Švajčiari to v referende odmietli, lebo jednoducho počúvali tých, ktorí argumentovali, že no dobre, ale potom sa spomalí ekonomika, potom nebudete mať také vysoké platy, budete mať proste... A dokázali to počúvať. To ja Švajčiarov v tomto veľmi obdivujem. Takisto nepodmienený príjem. Nepodmienený príjem, čo pre mnohých bolo výhodné, odmietli, ja neviem, 84 či 76%, že proste to nechcú, že si myslia, že bez práce nemajú byť koláče, v čom ja teda s nimi súhlasím. No, to znamená, že... Ale teraz vám to poviem na príklade, aby si vedeli aj ľudia na Slovensku predstaviť, že niekedy sa takýchto vecí netreba báť. V Česku a na Slovensku vznikla demokracia, povedal by som, po roku 1989 v tom istom momente, v tom istom bode. A Česká republika a Slovenská republika si inak schválili napríklad to, že ako volia v komunálnych voľbách a v regionálnych voľbách. V Česku nevolia priamo ani primátora,
Ani primátora mesta nevolia priamo. Tam proste zvolia strany a tie potom zvolia väčšinou v zastupiteľstve primátora. My sme išli na ten priamy model, že volíme priamo primátora. No dobre, a stala sa nejaká katastrofa? Nestala. To znamená, že na základe takýchto príkladov vidíme, že minimálne, teraz pozrite sa, ja sedím v tom parlamente a už trochu teraz vnímam aj tých ľudí, ktorých som doteraz videl iba v televízii. Tak dneska mám možnosť s nimi nejako rozprávať a baviť sa. Ja si myslím, že aj tento parlament je schopný schváliť minimálne, povedal by som, niekoľko krokov k tomu, aby to referendum bolo oveľa funkčnejšie ako je dnes. A podľa mňa ich treba spraviť, lebo keď ich urobíme a presvedčia sa všetci, že však žiadna tragédia sa nestala, tí, čo sa niečoho obávali, no tak môžeme ísť ďalej. Podľa mňa treba urobiť každý krok, ktorý vieme urobiť. To znamená, nehrať to, že všetko alebo nič. Treba urobiť každý krok, ktorý sa v danom momente urobiť dá a je na to proste politická podpora, vôľa a takýmto spôsobom sa to môže podariť. Ja ešte sa vrátim k tomu Švajčiarsku. Tam jednoducho už majú tradíciu a politickú kultúru. V zásade my tie návrhy sme robili podľa toho švajčiarskeho vzoru, ale sme si všimli, ako sme robili skupina za a skupina proti. Tam jednoducho tú skupinu proti, tam sa vytvára tá skupina prirodzene, sami od seba nejako, normálne to nemajú tak na silu zošnurované, uzákonené, čo u nás proste by sa nedalo predstaviť, tak sme tam potom dali jeden orgán, ktorý, keď náhodou, že by sa nikto nevytvoril do skupiny proti, tak aby ten jeden orgán proste ju vytvoril. Čiže je tam, hovorím, tradícia, politická kultúra, ale majú tie referendá raz za kvartál, buď vtedy nemajú žiadne referendum, alebo majú 3 referendá. Proste myslím si osobne, že jedenkrát za 4 roky mať referendum, to je proste absolútna diskriminácia demokracie. Keby to aspoň bolo, že z pravidla pri každých voľbách, ale aj to len z pravidla. Lebo ak by sa jednalo o nejakú zásadnú otázku a tak ďalej, tak jednoducho to treba vyhlásiť, aj keď nebudú žiadne voľby. No takto, aby nedošlo, v tomto s tebou súhlasím, veď treba, aj dnes už v ústave máme zapísané, že ktoré otázky sa musia rozhodnúť referendum. To znamená, že samozrejme, keby došlo k takej situácii, tak jasné, že nebudeme čakať 4 roky. Jasné. Išlo mi len o to, že minimálne raz za 4 roky, aj keby k žiadnej takejto udalosti nedošlo, minimálne raz za 4 roky, pokiaľ jednoducho ľudia zozbierajú tie podpisy, tak budú mať možnosť rozhodnúť. Áno. Máme ďalšiu otázku od poslucháča Petra. Pekný deň želám do štúdia. Pozdravujem hostia a redaktora. Ďakujeme, Peter. Čo si hostia myslia o referendách, ktoré by mohli spustiť naprieč Európou kvôli Brexitu? Kde vidíte najväčší problém v Európe, že takáto vlna sa spúšťa? No ja by som nevidel ako problém, ak by sa takéto referenda spustili. Samotné to by som nevidel ako problém. Pravdu povediac, mňa by zaujímalo, ak by teraz vidím tak 2 štáty, v ktorých by, alebo 3, 4, v ktorých by tie referenda ako mohla byť na ne vôľa. To je Francúzsko, Holandsko, Dánsko a Švédsko. A myslím si, že ak by prebehlo, lebo takto, na to vystúpenie od momentu, keď Británia oznámi Bruselu, aktivujeme článok, myslím, že je to 50, o vystúpení z EÚ, tak potom sú 2 roky na to, aby sa vystupujúci štát a zostávajúce členské štáty dohodli, že ako si usporiadajú svoje vzťahy. No. A ak by, to znamená, máme minimálne 2 roky na to, aby sa to utriaslo, že ako to presne bude. Ak by počas tých 2 rokov ešte jeden štát rozhodol o tom, že chce vystúpiť takisto, tak si myslím, že potom by už pochopil aj pán Juncker, že by asi mal odísť na politický dôchodok a nechať to, alebo teda takto, on by to možno nepochopil, ale by mu to tí ostatní povedali. A potom by tam musel prísť niekto rozumný,
Kto by nemohol iba zastrašovať a hovoriť, čo všetko bude, keď toto neurobíte podľa nášho, ale musel by prísť vlastne niekto, kto by povedal, tak počúvajte, ja mám takýto návrh, takto si myslím, že by to mohlo fungovať, poďme sa na tomto dohodnúť. A bol by to akoby pozitívny návrh, že takto by to mohlo fungovať ďalej. A ja potom si viem predstaviť, a vôbec by mi nevadilo, keby aj tie štáty, ktoré by sa prípadne rozhodli, že za takýchto podmienok odchádzajú, keď by na stole sa urobila, povedal by som, nová dohoda, že takto to bude fungovať, tak nech sa k nej každý vyjadri. Nech sa kľudne potom aj Briti vrátia, ak sa im bude to nové fungovanie páčiť, alebo nie. Čiže ja si myslím, že 1-2 také ďalšie referenda by mohli veľmi pomôcť k tomu, aby tá Európska únia začala fungovať normálne. Lebo ja osobne teraz, aby som povedal svoj názor, ja si myslím, že pre Slovensko by bolo nerozumné v tomto momente vystupovať. To, čo máme robiť za týchto okolností, je tlačiť na to, aby sa tá EÚ zreformovala. Tlačiť na to, aby sme sa vrátili k tým 4 slobodám, ktoré tu boli a ktoré podľa mňa pre Slovensko sú výhodné. No a ešte jedno takéto referendum by mohlo veľmi napomôcť tomu, aby dajme tomu, Nemci a Francúzi najmä boli ochotní sa o tom baviť, že tak ako si to predstavujeme. A potom je ešte druhá možnosť, ako by sa Slovensko mohlo, teraz by som to tak povedal, akože cítiť v Európskej únii dobre. Mne vôbec nevadí to, čo sa hovorí, ono sa tomu hovorí, že viac rýchlostná Európa. Mne to absolútne nevadí. Prečo by to nemohlo byť tak, že tie štáty, ktoré chcú byť, ja neviem čo, úplne zunifikované, ja neviem, vymyslím si, že Nemecko, Belgicko, ja neviem čo, Francúzsko alebo kto, nech sa zunifikujú ako chcú. Prečo by pre všetkých museli platiť v tej centralizácii tie isté pravidlá? A niekto by si mohol povedať, že viete čo, my 10 rokov počkáme, jak vám to bude fungovať a potom si vyberieme, že či to chceme robiť s vami alebo nie. Ale veď neplatia, potraviny máme iné. Čo potraviny? Potraviny máme iné. Áno, áno, máme horšie ako... Niečo platí, niečo neplatí. Čiže... Dočítam otázku, lebo ten e-mail je dosť dlhý od Petra. Myslíte si, že by mala byť akceptovaná vôľa občanov, ak by sa postupne vyjadrili, že chcú opustiť Európsku úniu? Samozrejme, však to sa nedá inak. Tak ako by sme to robili? Takto, že buď chcete rešpektovať vôľu ľudí, alebo nechcete. A to máte, ako sme sa bavili o tom príklade v športe. No tak jednoducho, keď idem, hrám nejakú disciplínu alebo proste súťažím, no tak musím byť pripravený aj, že prehrám. No bez toho to nejde, lebo potom to nie je fér a potom s tým nebudú súhlasiť tí ľudia. Áno, to je podstatné, potom to nie je fér. Ja si myslím, že tiež nie je fér, že povedzme vo verejnoprávnej televízii a rozhlase chodia stále tí istí politici, ktorí majú len jednostranný pohľad. Napríklad teraz bol pán Šebej a pán Klus. Pán Šebej sa mierne od pána Klusa líšil, lenže to sú liberálne strany, keď sa to tak zoberie. Prečo tam my nepočujeme hlas aj toho druhého tábora, ktorý je za tých ľudí, ktorí vystúpili sú za vystúpenie z Európskej únie. To ma zaujíma. Čo si o tom, Jožko, myslíš ty? No veď je to zatiaľ jasná propaganda, takže tu také hlasy proste sa nepúšťajú. Práve preto je to referendum, aj keby tu rovno bolo urobené, tak ťažko sa bude realizovať, lebo je tu taká propaganda. Je to neseriózna hra, nefér a tak ďalej voči občanom, samozrejme. Oni by ľudia mali vysvetliť aj jednu stranu mince, aj druhú stranu mince, dokonca aj v Anglicku. Podľa môjho názoru, keby tam vysvetlili všetky výhody, všetky nevýhody, tak by to možno ešte oveľa väčšie percento bolo a nie takto akože relatívne tesne. Takže a to, čo Milan hovoril, že keď ešte jeden odstúpi, že Juncker by mal odstúpiť, on keby bol chlapia Cameron, už teraz by mal odstúpiť. Však jeden obrovský hráč, čo tam držal takú rovnováhu, určitú protiváhu mu sa rozpadá. Takže to... No, čo sa týka tých účastí v televíznych debatách, to je jednoduché, no tak rozhoduje ten, kto pozýva.
To znamená, že na ňo by bolo treba tlačiť, že koho, aby to bolo vyvážené, ale ani to nie je úplným riešením. Viete, čo ja si myslím, že by veľmi pomohlo? Kedysi mal vo verejnoprávnej televízii tú reláciu Štefan Hríb pod lampou. A mnohí diváci na ňo nadávali, že akí hosti si tam pozýva, že je to nevyvážené, neviem čo. Teraz tam má reláciu pán Havran. A mnohí diváci na ňo nadávajú, že je to nevyvážené a neviem čo. Ja napríklad si to tiež myslím. Ale v skutočnosti tá pestrosť verejnoprávnej televízie by mala byť v tom, že tak nech od pondelka do piatku každý deň tam je nejaká, povedal by som, osobnosť iného typu, aby reprezentovala nejaké to spektrum názorové, ktoré na Slovensku je, a nech si pozýva svojich hostí. Takým spôsobom verím, že určite každý divák by si mohol porovnať, ako kto argumentuje, čo sa mu páči, čo sa mu nepáči. Takýmto, veď podľa mňa tá STV, alebo teda však je to stále televízia, najmä tá dvojka by na toto mala byť určená. Pozrite si západné verejnoprávne televízie, tam máte neustále nejaké debaty. A už len keď ten človek trochu chce a témy ho zaujímajú, tak už si nájde tých svojich, ja neviem čo, ten svoj typ debaty, kde jednoducho si môže urobiť názor, alebo vidí tam aj reprezentantov toho svojho názoru. Čiže podľa mňa aj toto by bolo riešením. Lebo keď máte raz za týždeň a v lete možno ani to nebýva, nejakú jednu, povedal by som, diskusiu na nejaké celospoločenské témy, no tak určite vždy veľká časť spoločnosti bude mať pocit, že nie je reprezentovaná. No a prečo by nemohli byť také diskusie 4 do týždňa, alebo 5, alebo každý večer, kto chce, tak podľa mňa si to pozrie aj o 10. večer, keď ho nejaké témy zaujímajú. No a toto je predsa psia povinnosť takej televízie, aby to robila. Iné je, ak sú to bežné relácie, tak jasné, ale ak sa jedná o voľby, tak na to, aby sa nedošlo ku mareniu volieb, ku ovplyvňovaniu výsledkov, tak preto v tých návrhoch máme, že nebude si určovať majiteľ média tých diskutujúcich, ako je to teraz bežne, a preto sú finančné skupiny, majú všetky médiá pod palcom, áno, ale bude si určovať skupina za a skupina proti. Iní ľudia tam ísť nemôžu. A vtedy je tá proste relácia o nejakom referende vyvážená. Hej? Mimochodom, tu by som chcel teraz aspoň v jednej veci STVčku pochváliť v tom zmysle, že pred voľbami poslednými oni to podľa mňa urobili férovo. Začiatkom januára poslali všetkým kandidujúcim stranám, ktoré kandidovali vo voľbách, list, že takto si predstavujeme, že by sme robili predvolebné debaty. Takéto a takéto sú podmienky. Najali sme si 2 agentúry, tie agentúry urobia prieskumy, na základe nich urobíme priemer, podľa toho takto a takto nasadíme jednotlivé strany do, povedal by som, tých jednotlivých košov, alebo tie debaty ako boli. Každá strana sa vyjadrila, či súhlasí, všetci povedali, že súhlasia, a potom presne podľa toho išli. Mimochodom, tie agentúry, ktoré si oni najali, najlepšie odhadli výsledok volieb. To znamená, že ešte aj v tomto, akože klobúk dolu. A potom boli neoblomní. Tam, ak si spomínate, vyšlo napríklad, že pán Figel, bývalý predseda KDA, protestoval, že prečo ho dávajú až do toho druhého koša a prečo zase Matoviča do toho prvého a neviem čo. A RTVS povedal, tak prepáčte, podpísali ste pravidlá hry, tie boli takéto, boli tieto 2 agentúry, každá z nich urobila 2 prieskumy, urobili sme priemer, vyšlo to takto, prepáčte. A trvali na tom. To znamená, v tomto zmysle sa mi zdá, že napriek všetkému, veď každý máme nejaké, povedal by som, preferencie, aj tí redaktori v tej televízii, tak určite, keď si môžu vybrať, ktorých 3 expertov k niečomu oslovia aj v bežnom spravodajstve, no tak asi oslovia takých, ktorí sa im zdajú, že tie názory sa im najviac páčia. Ale v tomto tá RTVS ukázala, že proste vedela nastaviť nejaké pravidlá hry a dodržať ich, aj keď sa to niekomu nepáčilo. A myslím si, že takýmto spôsobom aj mimo volieb, jednoducho, aby si ľudia mohli urobiť názor, tak prečo by na STV takisto nemohlo byť to, čo na TA3, ak ju občas pozriete, je, že je tam niečo ako téma dňa každý večer. Prečo by každý večer nemohol mať, čo ja viem, iný Hríb, Havran a teraz povedzte mi, hoci aj neviem čo, 5 osobností,
by nemohol mať nejakú tému dňa, ktorú si vyberie. A tam by mohol pozývať tých, ktorých jemu sa zdajú byť najrelevantnejší, a človek by si mohol vybrať. Mal by 5-krát väčší diapazon tých ľudí, s ktorými by mohol súhlasiť alebo nesúhlasiť. Poslucháč Karol tiež reaguje na kampaň v Británii takto. V Británii kampaň za referendum, si myslím, prebiehala celkom vyvážene, aj keď určité vládne strany mali dostatočne veľký priestor na masírovanie občanov, aby zotrvali v únii. Spomínate si niekde na Slovensku, že by opozičný Hlas dostal priestor na prezentáciu názorov, aby občania a nepočúvali len jednostranný názor? Takto sa pýta Karol. Karol, našťastie v tomto zmysle máme internet. Veď si to zoberte, v Británii boli všetky, nazvime to tie štandardné veľké politické strany, alebo minimálne ich vedenia za zotrvanie Británie v Európskej únii. Čiže konzervatívci, lejbristi aj liberálni demokrati. Proti boli iba Faražovci, to znamená, že strana nezávislosti. A napriek tomu vyhralo to referendum, to rozhodnutie. Samozrejme, že tam boli tzv. Disidenti, ktorí ako Boris Johnson v konzervatívnej strane, ktorý povedal, že je za vystúpenie, ale vyhrali títo. Zoberme si posledné slovenské parlamentné voľby. No, tak predsa len napriek všetkému ľuďom sa to viacerým môže páčiť alebo nepáčiť. No ale do parlamentu sa dostali dve strany, a to je Sme rodina a ľudová strana Naše Slovensko, ktoré teda priestor v médiách nedostávali žiadny. A napriek tomu sa tam dostali. A to je podľa mňa možné iba kvôli tomu, že už je doba internetu a vy jednoducho, keď sa snažíte a keď chcete, tak máte možnosť minimálne nejakú časť spoločnosti osloviť. V tomto už ten mediálny monopol nie je až taký ako v minulosti. Mimochodom snažia sa tí oligarchovia robiť aj to, že vo veľkom teraz kupujú aj internetové portály a tak ďalej, aby aj tento priestor zaplnili. No len máme jedno šťastie, že slovenskí oligarchovia zatiaľ nevedia kúpiť Facebook a Google, takže zatiaľ ten mediálny monopol na Slovensku úplne nehrozí. Skôr sa bojím toho, že tie euroelity zglajšaltujú ten Facebook a Google, povedal by som celoeurópsky, a už nebude možné isté typy názorov tam dať, lebo vás okamžite premažú. Ale kreativita ľudí je veľká a najmä uvedomme si, Facebook pred 10 rokmi bol nič, dneska je to absolútny fenomén a som presvedčený, že znovu prídu ďalšie nové médiá, ktorými budú môcť ľudia komunikovať, a už sa toho až tak nebojím. Mám ďalší poslucháč otázku, ale teraz pre zmenu dám slovo Jožkovi Šolcovi, hoci sa týka vás obidvoch. Štefan píše: zdravím štúdiu, pán Krajniak a pán Šolc, viete sa dohodnúť na nejakej spolupráci o presadení nového zákona o referende, ktoré by bolo záväzné a funkčné? Štefan. Jožko, ideš. No, dá sa povedať, že sme to už trošku predrokovali. Kolega tu Milanov, čo bol minulé v relácii, Peter, aj spomínal, že by urobili takú nejakú osvetu v parlamente. Čolinsky, no. Tu by bolo treba urobiť tú osvetu na tých poslancov, obísť ich, informovať ich a tak ďalej, aby teda sa pokúsili jeden občanský takýto zákon v rámci zlepšenia demokracie prijať. No, ale hovorím, bude to relatívne ťažká robota. Ten Klus, uvidím, aký bol zástanca referenda, kvôli tomu tam išiel do tej Sasky to presadzovať, tú priamu demokraciu, a uvidíme, však budeme s ním hádam rokovať, že či menil plány. Lebo na to žiaľ treba, aby sa totálne sfunkčnilo, tak treba jednak meniť nejaké zákony a jednak treba meniť ústavu. Čiže to je proste sila. Poslucháč Jozef sa pýta: dobrý deň, prečo by pri takej významnej udalosti, ako bol rok 1989, sa nevyriešilo funkčné referendum? Zabudlo sa na tento zámer, alebo zabudlo sa na to, aký bol zámer? Pýta sa Jozef.
Tam ten rok 89 to nebola revolúcia, to bol podvod, dá sa povedať, organizovaný, takže všetko to smeruje zatiaľ stále podľa ich plánu, dokonca aj celá EÚ. A tam jednoducho uviedli ľudí do omylu s tým, že bola jedna moc strany, či ak sa to hovorí, vedúca úloha komunistickej strany bola, tak oni tam nenápadne vsunuli vedúcu úlohu politických strán a tým pádom tie politické strany, stačí im ovplyvniť 2, 3, 4 politické strany a tí oligarchovia a robia si čo chcú. Presne takto ide teraz tých 25 rokov. Takže žiaľ, nenápadne si vložili tam vedúcu úlohu politických strán a ľudia si to proste, dá sa povedať, s takom ako poblúznení, to ideme, ja neviem, do Rakúska na kávu, tam boli šóry až pomaly do starého mesta, hranice sa otvárali a tak ďalej. A ľudia jednoducho si to vôbec neuvedomovali, že čo sa na nich chystá. V tomto absolútne a zásadne nesúhlasím, absolútne a principiálne. Mňa nikto nezmanipuloval, keď som stál v novembri 1989 ešte ako 16-ročný študent na námestí v Prievidzi. Mňa nikto nezmanipuloval, pretože som roky a roky predtým si hľadal informácie, v tom čase sa nedalo na internete, boli tzv. Štvavé vysielačky zvonku, dali sa počúvať BBC, nemecké stanice, americké, to je jedno, aké kto chcel, francúzske, o tom, čo sa vo svete deje. Ja si myslím, že dnes by sme tu s Jožkom Šolcom takto nedebatovali a nehádali sa o tom, že či sa referendum má alebo nemá sfunkčniť, či sú oligarchovia dobrí alebo zlí, či sú politické strany dobré alebo zlé, keby neprišiel november 1989. Tak by sme sedeli úplne niekde inde, keby sme sa na verejnosti s Jožkom Šolcom o takýchto veciach bavili. A medzi nami treba si uvedomiť jednu absolútne zásadnú vec. My sa môžeme zhodnúť v tom, že sa nám nepáči oligarchický systém, že sa nám nepáči tento kasínový kapitalizmus, že sa nám nepáči, ako funguje Európska únia. Ale napriek tomu, vo všetkých zásadných otázkach, aj v tých voľbách rozhodujú ľudia a voliči. A ak sa nám nepáči, ako napríklad v posledných alebo v predposledných parlamentných voľbách ľudia rozhodli, tak sa musíme pýtať samých seba, že prečo sme nedokázali presvedčiť viacej ľudí, že my máme pravdu. Veď, Jožko, ty si kandidoval v týchto parlamentných voľbách a ja som kandidoval v týchto parlamentných voľbách. Prečo sme spolu nezískali 80% hlasov, aby sme nemohli meniť ústavu? Čia je to chyba? Tých ľudí? Ne, podľa mňa je to naša chyba. Ak sme nedokázali presvedčiť viacej ľudí, tak je to naša chyba a nie je chyba tých ľudí, ktorí nejako volili. No a aby som to uzavrel, proste tento systém, kde si ľudia môžu napriek všetkému vo voľbách voliť či už len starostov, alebo si môžu voliť poslancov obecného zastupiteľstva, alebo poslancov parlamentu, je predsa stokrát demokratickejší ako ten systém predtým, kde si ľudia nemohli zvoliť nič. Nič si nemohli zvoliť. Bolo im nakázané. Čak to potom neprotestujme proti Európskej únii, potom je to fasa. Za chvíľu to tiež bude tak, že nám povedia, čo si máme myslieť a ako máme žiť. Zrazíme podpätky a pôjdeme ďalej. Ja si myslím, že 17. november bol absolútne zásadným zlomom v našich dejinách, pretože bez 17. novembra by sme nemali ani samostatné Slovensko. Nemali by sme nič. Určite bol zlomom, no revolúcia by to bola vtedy, keby nejakí ľudia sa aj pozatvárali. Hej? A takisto ako teraz urobil by si nejakú revolúciu a všetkých necháš tak, tých tunelárov a tak ďalej, ako sú, a pritom sú evidentne, transparentne, rozumieš, robili buď vlastizradu, alebo totálne podvody. No to bola chyba, s tým súhlasím. To bola zásadná chyba. Aby sa vtedy radikálne išlo na potrestanie týchto, proste takýchto ľudí, tak by sa to možno až takýmto smerom neorganizovalo a nedosiahol tento nešťastný výsledok, ako je teraz. Lebo práve tamtí to uchopili proste do rúk, už teraz sú to ich decká. Ale to ja viem, veď som o tom napísal knižku Banda zlodejov, to znamená, ja to ovládam, len si myslím, že napriek tomu všetkému máme my dvaja a ktorýkoľvek z našich poslucháčov ďaleko väčšie možnosti, ako ovplyvniť to, aké Slovensko o 10 rokov bude, alebo aké bude zajtra, ako by sme mali pred rokom 1989. To určite, no.
Máme tu jeden dosť dlhý e-mail od poslucháča Miroslava, ktorý píše: Viete vyjadriť svoj názor ohľadne utečencov? Spôsobila túto utečeneckú krízu Európska únia? Začneme postupne, lebo je to dlhý e-mail. No, ani nie Európska únia. Primárne ju spôsobili tie veľmi nezmyselné alebo naivné zásahy viacerých západných štátov na Severnej Afrike a na Blízkom východe. To dokonca len, aby sme si to uvedomili, to nebolo ani NATO, to nebola ani Európska únia, to boli konkrétne štáty, ktoré sa rozhodli jednoducho intervenovať. A keď sa dnes pozrieme, aká bola situácia predtým a aká je dnes, tak vidíme, že tá dnešná situácia je x-krát horšia. Milióny a milióny ľudí museli odísť zo svojich domovov, no a prirodzene hľadajú, no tak kam by išli za lepším životom. Ja im to nevyčítam, že oni to skúšajú. Ja vyčítam našim predstaviteľom, čo tam urobili, ako naivnú politiku, a vyčítam našim predstaviteľom už teraz Európskej únie a viacerých štátov, ako najmä teda Angele Merkelovej, ako pristúpila k tomu, že proste tú balkánsku cestu otvorila a urobila ten veľký problém. To znamená, ten prvopočiatok je v tých intervenciách. Tak, ako boli vykonané tie intervencie na Blízkom východe a v Severnej Afrike. To bola hlúposť. Takým spôsobom, ako sa to urobila, to bola hlúposť. A tam sú tie prvopočiatky tých problémov, ktoré s migráciou boli. Ja myslím, že tí utečenci sú súčasťou hybridnej vojny, ktorá sa dneska, taká kombinovaná vojna, proste funguje a chce Američania ovládnuť Európsku úniu a tak ďalej a urobiť nejaký celok a proste proti Rusku. A v rámci tohto proste to organizuje tak, aby tú Európu takto demolovali a jednoducho tu sa už pomaly budú vzájomne tam ľudia hádať a strieľať po sebe, vytvárať také všelijaké skupiny a tak ďalej proti sebe. Čiže sami seba v úvodovkách môžu vyzabíjať. Takže je to katastrofa s tými utečencami, ale žiaľ je to plánovaná vec. No, ja poviem len príklad Líbia, aby si diváci, poslucháči, aj prípadne diváci, ktorí nás pozerajú cez internet, vedeli predstaviť. Tak Muammar Kaddáfi bol teda riadny výkuk. To nebol žiadny mierumilovný ľudomil. On keď lietal do zahraničia, tak vždy s ním išlo ďalšie lietadlo, ktoré bolo plné detí, všetkých detí najvyšších predstaviteľov toho štátu, aby náhodou v čase, keď je v zahraničí, nemohli urobiť štátny prevrat. No. Tak to nie je veľmi pekné voziť so sebou lietadlo detských rukojemníkov. No ale práve vtedy, keď sa dohodol s Veľkou Britániou, so Spojenými štátmi, s Francúzskom, s Nemeckom na odškodnení tých obetí, lebo on posielal atentátnikov všelikde po Európe, tak sa dohodol na odškodnení obetí. To znamená, že keď začal byť, povedal by som, že sa znormálnil a povedal, dobre, polepším sa, už chcem iba robiť biznis, tak v tom momente Sarkozy sa dohodne s Cameronom, že mu to tam idú zbombardovať. A ešte takým naivným spôsobom, že po 2 týždňoch im došla munícia a potom im Američania museli dávať leteckú muníciu, aby vôbec mali čím robiť ďalej kampaň. No tak to je hanba, pokrytectvo najvyššieho zrna, pretože potom vyšlo najavo, že pán Sarkozy mal svoju prezidentskú kampaň okrem iného sponzorovanú pánom Kaddáfim. No. Že dostal 20 miliónov. Tak to sú, viete, tak to je také pokrytectvo, nerozum a neviem čo všetko. Ale ja som ten úvod povedal preto, aby bolo jasné, že ja nie som žiadnym fanúšikom Muammara Kaddáfiho. No dobre, ale keď si pozrieme, že čo je tam teraz, ako sa tým ľuďom v tej Libii žije? Lepšie? Lepšie sa im žije? No a toto vyvolalo samozrejme prirodzene to, že tí ľudia, ktorí proste sa necítia doma bezpečne, tak proste niekam chcú ísť. Ja chápem tých ľudí, že by sa radi dostali do lepšieho. Len je naivné myslieť si, že proste keď ich sem pustíme, tak my z toho budeme mať nejaký prínos, alebo že medzi nimi sa neinfiltrujú aj tí, ktorí nám tu teda chcú robiť
iné veci než inžinierov a lekárov a tak ďalej. Poslucháč Denisa pýta, hovoríte o extrémizme, že pani Žitňanská niečo predložila na riešenie extrémizmu. Nebolo by náhodou riešením uvoľnenie referendum, kde by sa ľudia mohli vyjadriť a takto by sa eliminovala nespokojnosť? S pozdravom, Denis. To je jedno z riešením, ale vlastne to referendum, to je podľa mňa aj referendum je iba nástroj na toto. Aby ľudia videli, že v tomto štáte funguje aspoň elementárna spravodlivosť. To znamená, keď niekto niečo urobí, čo je zlé, tak proste za to bude potrestaný. A keď niekto urobí chybu, to znamená, že urobil, myslím teraz politik, viete, že nemusí to byť ani také, že niečo ukradne, ale proste urobí niečo a ukáže sa, že to, čo navrhoval, bola teda kardinálna blbosť. No tak podá demisiu. Tomu sa hovorí, že príjme tú politickú zodpovednosť. Ak ľudia by toto videli, že toto sa deje, no tak jednoducho by... Viete, prečo stúpa extrémizmus? Kedykoľvek, kdekoľvek vo svete, aj u nás, ale extrémizmus. Ja by som to nazval takto, že radikálnejšie názory. Vtedy, keď ľudia majú pocit, že ten štát tu nie je pre nich, že ten štát ich nereprezentuje, že ten štát si nemôžu vážiť, že ten štát nemôžu proste byť na ňo hrdí. Vtedy vzniká ten radikalizmus alebo extrémizmus. Ako náhle by ten štát normálne fungoval, to znamená, plnil by svoje funkcie a tí ľudia by videli, že sa majú kde dovolať aspoň elementárnej spravodlivosti, tak zrazu by nebol s extrémizmom žiadny problém. Lebo, viete, tak kto by sa búril a mal radikálne názory, keď by vedel, že keď ho niekto oklame, tak stačí ísť na súd a ak má pravdu, tak ten súd sa rozhodne v jeho prospech. Alebo kto by sa búril, keď by videl, že tak ten politik urobil také pestvo, no a už nie je ministrom, alebo prípadne, ak to pestvo bolo kriminálneho charakteru, no tak proste už aj sedí. Na čo by sa ľudia búrili, keď by veci fungovali? Keď by aspoň elementárna spravodlivosť fungovala. Preto sa búria. Áno, presne tak. Jožko a takisto aj vy, pán Krajnia, máme posledné 2 minúty do konca relácie. Poprosím vás o rozlúčenie sa s poslucháčmi a o záverečné posolstvo. Nech sa páči, najskôr Jožko, ideš. Pozdravujem poslucháčov tejto relácie a verím, že aj to referendum v rámci Brexitu, dá sa povedať, oživí tú otázku aj okolo funkčnosti, nefunkčnosti referenda, aby sa to šírilo ďalej, že na Slovensku je nefunkčné a snad sa nám podarí časom to sfunkčniť, aby ten základný princíp demokracie bol proste realizovaný. Pán Krajňák, nech sa páči. Ja ako posolstvo by som chcel povedať ľuďom, ktorí počúvajú, aby sme sa nebali byť sebavedomí. Uvedomovať si to, že my tu nie sme žiadni niktoši v strednej Európe, ani my na Slovensku. Dokonca ešte aj tí naši politici, ktorých tak kritizujeme, sa častokrát správajú rozumnejšie ako tí pani Junckerovia a ďalší v Bruseli. Nebojme sa toho, že by sme my nevedeli rozhodovať o našom osude. A nebojme sa ani toho, že by sme nevedeli, to je jedno, či vo voľbách alebo v referende, rozhodnúť o dobrých veciach. Nebojme sa toho, nedajme si tú možnosť vziať. Pretože ak si necháme vziať slobodu prejavu a slobodu toho, že si môžeme zvoliť toho, o kom chceme, kto nás vedie do budúcnosti, no tak sme skončili. Nedajme si vziať to sebavedomie, že vieme rozhodovať ako štát, ako národ a ako ľudia o tom, čo by sa malo v tejto republike diať. Toto si nedajme nikdy vziať. Ďakujem veľmi pekne našim hosťom, ktorými boli poslanec Národnej rady bakalár Milan Krajniak a takisto občiansky aktivista inžinier Jozef Šolc. Taktiež chcem poďakovať nášmu zvukovému technikovi Martinovi Bavolárovi, magistrovi takisto. Vážení poslucháči, ďakujem vám veľmi pekne za pozornosť tejto relácii a takisto vám veľmi pekne ďakujem za veľké množstvo e-mailov. Bohužiaľ, aj keď sme sa snažili veľmi, nestihol som všetky prečítať.
tak môžete si byť istí, že v ďalších reláciách sa k ním vrátime za predpokladu, že budú v kontexte s tým, o čom hovoríme, a snažil som sa vyberať hlavne tie, ktoré sa týkali Brexitu a súvisiacich vecí. Ďakujem vám veľmi pekne za pozornosť a prajem vám krásny, úspešný večer a takisto vám prajem príjemné počúvanie ďalšej relácie Slobodného vysielača. Do počutia. Pekný deň a nech sa vám všetkým darí. Do počutia. Do počutia.